No, sme tu. Ne. Dúfam, že áno. Dúfam, že to ide, ľudia. No, počkáme si ešte chvíľku. Máme ešte zo pár minút na to, aby sme proste mohli ísť do toho. Ja dúfam, že to tentokrát pôjde. Skontrolujeme si zvuk. Máme ešte do pár minút na to, aby sme proste mohli ísť do toho. Ja dúfam, že to tentokrát pôjde. No, tak si myslím, že všetko funguje zatiaľ. Jak to teraz mám, pane Bože, si to tu dať. Ty krása, tu si robíš do mňa prdel. Asi nejak pravdepodobne. Aj tak ja to chcem prepnúť. Ľudia, mám v tom normálne, mám v tom chaos. Normálne mám v tom chaos. Totálny. Aj ty kráso, chcem to prepnúť teraz z tohto kalendára poramtaného niekde, prečo, že to mám prepnúť, nie tu, normálny, nie tu. Dobre. Všetko toto funguje, človeče. Ja si myslím, že hej. No len ja chcem akože prejsť tohto preč. Ako to mám z tohto prejsť preč? Haló. Neviem. No dobre, nevadí. Tak, Farming Simulator, spustme mapu. Sme tu. Ja dúfam, že to teda pôjde. Že sa nám nič nevyskytne, niečo nenormálneho. Poďme sa prekliknúť na našu farmu, takže minule sme to tu riešili takýmto spôsobom. Tuto sme všetky fabriky dali preč, ja som si tu na prakticky trošku vyčistil, hej, toto tu už začali sme nakladať, ale v tom sa nám zase sekol tým. Takže skončil som tuto, kde som si to naposledy uložil, tak dúfam, že to bude aj fungovať, toto tu. Inakšie neviem, aký je stream, či je dobrý, či nie je dobrý, zatiaľ píšte, kľudne píšte, je 18.25, takže ešte máme nejakých 5 minútiek, ja si tu ešte niečo ponastavujem a... Určite budeme pokračovať ľudia ďalej, len potrebujem si to tu ešte niečo nastaviť, takže zatiaľ bude takto obrázok. Zatiaľ o nič neprichádzate, takže ničoho sa nezľaknite, ničoho sa nebojte, všetko bude OK. Všetko bude OK. Ja potrebujem teraz prísť na to, ako si to mám vlastne ja tu prepnúť na to, že by som to mal zase toto, čo tu mám mať, vieš, kobe ostičky, to si robíš za mňa prdel. Jak mám vysť toho kalendára na Streamlabs OBS? Ja som to tu v živote ešte takto nehral a teraz som začal to proste takto hrať. Tak teraz neviem, ako to mám dať, aby proste to fungovalo ako najlepšie má. Nemám šajnu, idem si to ešte prepnúť na YouTube, aby som to tam mal. A dúfam, že ten zvuk, všetko bude OK. Dúfam teda. Ja veľce v to dúfam a v to verím, že to tak bude. Zatiaľ mi to ukazuje, že mám vynikajúce pripojenie, tak dúfam, že to takto aj ostane naďalej.
Zatiaľ mi to tu nepíše nič, že by to malo byť zlé. Tak dúfam, že to tak aj ostane. Dúfam, že to nebude tak, ako to bolo včera, že som vysiel 25 minút a potom mi to proste kľaklo a bol problém. Takže zatiaľ všetko ide, chat ide, vynikajúce pripojenie, stream je funkčný, tak dúfam, že to takto aj ostane, aby sme mohli dneska odvysielať tie 2 hodinky alebo hodinku a 3 štvrte, uvidíme, ako budeme stíhať a dúfam, že dneska sa už proste k tomu dostaneme, aby sme mohli túto farmu proste nejak dokončiť. No dobre, 18:28, tak poďme na to, ľudia. Poďme si teda naložiť tu tieto paletky, ktoré tu máme. Ja budem stále pozerať, že či ten stream bude fungovať, lebo pokiaľ nie, tak proste streamovať nebudem. Pokiaľ si to ja poriadne tuto nenastavím, neviem, či je niečo, nejaká chyba v internete, alebo v nejakom nastavení, čo som to ja nastavoval, neviem. Takže uvidíme, poďme teda na to, ľudia. A dúfam, že to bude dobré. No, tak máme tu meloniky, máme tu všetko. Naložím tento tu zvyšok a pôjdeme to teda predať. Chceli sme to ísť predať do obchodníkov so zvieratami. Tam sme to odnesli, ale v tom momente, ako sme išli s múkou, lebo som ešte cestou sa tam zastavil v našom mlyne, kde som pozbieral múku a chcel som proste tú múku predať, ale v tom momente sa nám stream vypol, takže ďalej som už nepokračoval, bolo by to zbytočné. Toto sa to uložilo, takže budeme pokračovať odtiaľto. Tento sledník taktiež samozrejme predáme. No a ideme sa pustiť hneď do tých stromov. Tu múku asi nechám múkou, keď nebudem mať peniaze, tak ja si jednoducho požičam nejaké peniaze. Ja to tam potom nejak vyrovnám, ako som hovoril v včerajšom streame, ktorý som chcel mať. Tak to jednoducho predáme siláž, pretože tej siláže máme docela dosť. Ja si myslím, že za tú siláž dostaneme nejaké pekné peniažky. Určite to nebude za malé korunky, bude to docela dosť tých eur, takže myslím si, že to bude docela dobre. Inakšie, pokiaľ by bol zlý zvuk alebo obraz alebo niečo také, tak píšte, ja som sa to snažil narýchlo nastaviť tu na Streamlabs, pretože včera som vysielal cez OBS-ko, ale OBS-ko nejak štrajkovalo včera, neviem prečo. Takže dneska len Streamlabs bude a Streamlabs poprvýkrát vysielam. Tak dúfam, že to bude podstatne lepšie, ten Streamlabs, než to bolo minule. Hej. A ja budem stále počúvať aj záznam, že či mi to proste funguje, že či proste ten zvuk ide dobre. Ale treba mi napísať, ľudia, keby to bolo zlé, tak mi kľudne napíšte, že je to blbé, že je to nedobré a neviem čo ešte. Tak, naložené to máme, čiže tento vozík môžeme odniesť do mlýnu, odkiaľ sme ho zobrali. Ja ho osobne nepotrebujem momentálne, takže nebudeme to riešiť. No a vrátime sa naspäť po ten traktor, no a pôjdeme do mesta predať to ovocie, za to dostaneme nejaké peniažky. Tuším, že keď som to predával včera, tak sme za to dostali nejaké 5-6 tisícky, tuším, eur alebo koľko, nejak tak. Takže uvidíme, no, či to pôjde, či to taká cena bude aj teraz, ale tak mala by byť. Neviem, prečo idem tak ďalto. Tuto prehúpsni sa, kamaráde. No, poď. Poď. Nech to odnesieme. Toto tu taktiež by som chcel tieto urubničky nejak zrušiť. Neviem, či sa to bude dať alebo nie. To by som musel asi pravdepodobne zrušiť tento tu garáž. Ono, osobne rozmýšľal som nad tým garážom, že by som to zrušil, pretože aj ten garáž je mi tu momentálne zbytočný. Nepotrebujem ho. Nepotrebujem ho a jednoducho... No. Na čo nám to je?
Takže dobre, toto tu dáme tu. Nech to tu bude. Vraciame vám, mlinári. My k vám múku nosiť nebudeme, pretože máme vlastný mlyn, ktorý sme si samozrejme postavili za vlastné peniaze, za vlastné prašule, ktoré sme zarobili. A ďalšie ani nebudem používať. Prašula. Alebo ďalšie veci. No a ešte by som chcel kúpiť, tuto postaviť, respektíve túto spracovňu na meso. No. Tak dúfajme, že to taktiež niekedy postavíme. Ale dneska sa budeme venovať len tomuto farme a teď, pretože máme tu roboty vyše hlavy. Hop, nie, nastupuj do prčic, Erko. Dobre, Erko, prigurkňuj to všecko. No. Prigurkňuješ to. No, prigurkňovalo si to. To. Ty krásno, tak ty ma budeš štvať, čo? Ja sa to furt mýlim s tým Erkom. Tak, prigurkňuj to, no a môžeme to ísť odnesť. Poď. Poď, kamaráde, odnesieme to. No je to cesta ďaleka, takže chvíľočku to potrvá. Dneska vám samozrejme vyšlo videjko z Vidhostic, takže môžete na to kuknúť kľudne. Pokiaľ máte chuť. No a na ďalšiu časť samozrejme z Vidhostic si trošičku počkáte, pretože no tie Vidhostice no trvajú trošičku dlhšie, no nie je to také jednoduché, ako by sme chceli s tými Vidhosticami. No tak som teraz vedavý fakt, že koľko vlastne my sme za tú zeleninu a no dňa sa počíta tuším ovoci, že to je ovoci, nie? Takže koľko dostaneme. Viem, že za ten biologický odpad, alebo čo to je bioodpad, alebo čo vlastne za to sme dostali nejakých 26 eur. To bola taká smiešná suma, proste o ničom suma. Takže no. Toto bolo niečo úžasné, koľko sme za to dostali. Tak čo ľudia, zatiaľ to všetko ide alebo nejde? Zatiaľ mám stále vynikajúce pripojenie, keby bolo zle, tak píšte. Píšte mi, nech viem, že jak som vlastne na tom. No ako ste dneska strávili veľkú noc, ja dúfam, že len dobre. Takže už od dneska prakticky budeme asi pravdepodobne streamovať cez Streamlabs, pokiaľ to pripojenie samozrejme vydrží a bude ísť po celú dobu tohto streamu, pretože no uvidíme, nezakrikneme to, pretože to by bolo veľmi zlé, pretože chcem niekedy aj zastreamovať niečo a už by som chcel trošičku viacej streamovať, pokiaľ by sa to podarilo, aj keď ja som hovoril, že proste na 200 odbratilo by som dal 2 streamy, ale niekedy ten stream je opäťstotne lepší, než keď mám len nejaké video, pretože na to video musím fakt niekoľko hodín nahrať. Potom to nejak zostrihať, nejak upraviť, aj keď nie vždy sa mi podarí to video nejakým spôsobom zostrihať, ale človek sa snaží, učí. Pozerám aj iných streamerov, aby som si bral z nich nejaký neži príklad, alebo vzor, alebo niečo také. Ale proste aby som vedel, akým spôsobom to oni robia, tie videá, tie streamy, takže pre mňa je to tiež také trošičku iné. Ja verím tomu, že ste ešte, že väčšina ľudí ste vonku, ale ja som sa snažil, aby som dneska niečo zastreamoval, už keď včera to nevyšlo, tak aspoň dneska nech to vyjde. Ja sa v chvíľočku ešte, keď pôjdeme do toho tej prepravnej spoločnosti, ja sa ešte pozriem, ako to vlastne vyzerá na YouTube a to dosť kontrolujem, pretože potrebujem vedieť situáciu. Je to taký, tak povediac, taký skúšobný stream, že či nám to pôjde, alebo nepôjde. Což dúfam, že áno, buď niečo včera bolo s nejak pripojením s internetom alebo s niečím, alebo jednoducho proste to nejde, jak by to malo ísť, neviem proste aj. Takže tak.
Máme tu aj nejaké zakázky, ale ja som povedal v poslednom videjku, že už zakázky ja plniť momentálne nebudem. Nechám to tak, ako to je. Budeme sa živiť z toho, čo si zarobíme, čo prebedáme, čo vypestujeme. Samozrejme, máme jeden sad. Časom tam možno, že niekde pribudnú ďalšie sady, ale zatiaľ nám stačí nejaký ten, len ten slinkový. Ešte tam do toho budem musieť pokúpiť nejaké tie veci, pretože ono tu mi to píše, že proste potrebuje toho dosť. No a sojové boby sme si pomlátili, takže ešte sojové boby tam nejaké budeme mať. No poďme sa pozrieť, koľko vlastne zarobíme za to všetko. Ma veľmi zaujíma, ako to pôjde, a dokiaľ sa to popredá, tak ja ešte odbehnem a ja si tu niečo pozriem, pretože chcem vedieť, ako vlastne funguje ten stream a ako to vlastne všetko ide, či to ide alebo nejde. Ale ide to, je to dobré, si myslím. Tuto zatiaľ som chcel na Streamlabse, aby mi ukázalo obrázok, ale zatiaľ mi tu ukazuje len kalendár, tak neviem, akým spôsobom mám vypnúť ten kalendárik, aby tu proste nebol, aby som mal opäť tú hlavnú obrazovku. No nič, necháme to zatiaľ takto, ja si to potom budem musieť nejak vyskúšať, že by som proste vedel, ako to funguje, ako to nefunguje, nebudem to zatiaľ ani rušiť, ani nič. YouTube mi ukazuje zatiaľ vynikajúce pripojenie, takže toto tu relatívne všetko funguje, všetko fakčí. Dám si tu na ďalšie, že či proste je to tak, jak to má byť. Je to proste dobré. OK. Čo sa týka našeho vysielania, tak všetko funguje. Naživo vysielame. Čo sa týka týchto úprav, toto sú všetko mám upravené, čiže tuto nemusím nič dávať, čiže pokiaľ niekto ma sledujete, tak som rád za to, že ma sledujete. Tak dúfam, že to pôjde ako má. Dobre, tak poďme ďalej. Už sa nám to predalo, tuším. Áno. Takže máme 116 tisíc, takže teoreticky sme zarobili, ale ešte tu máme hore nejaký ten karfiol, pozri sa, takže ešte toto tu si ešte dáme dole. A tak, ak sa to predá, tak máme 116 tisíc eur, takže môžem povedať pravdu, že je to celá dobré, no som sa trošku sekal v tej sume. Máme nejakých 8 tisíc za tie predané produkty, ktoré sme vypestovali v našom skleníku, tak to je super. No a za ten organický odpad dostaneme nejakých 26 eur. To si veľmi dobre pamätám zo včerajška, pretože s týmto, toto som bol akože fakt, že maximálne prekvapený. A akú sumu sme dostali, takže zatiaľ všetko funguje. Toto môžeme odpojiť, máme 28 eur, nie 26, pardon, tak aj k tomuto som sa mýlil. 28 eur, no tak to sme teda dopadli. OK, 28 eur, mohli by sme ísť teraz po múku, ale nejdeme. Ideme na pole, ideme na naše družstvo a ideme rezať tie stromy. Na ten kravín by sme teoreticky už peniaze mali mať, takže ten kravín si teraz hneď postavíme. Ja by som si chcel tie políčka tamto ešte porozdeľovať a potom zoberieme a pôjdeme aj pomerať tú pôdu, aby sme mali v rámci precízneho farmárčenia tam pripravenú tú pôdu. A potom by sme teoreticky už mohli riešiť len tie zvyšné veci. Čo sa týka skrášľovania okolia, okolo našej farmy a tak ďalej. Ja dúfam, že mi to dneska vyjde, a keď tak, tak by sme mohli aspoň jednu fabriku, keď nám vyjde, tak postaviť. A keď je, tak zoberiem úver. No a ešte uvidím, čo spravíme ešte, pretože tie peniaze fakt budem potrebovať. Ten kravín, tuším, stojí nejakých 80 tisíc eur. Je to taká väčšia budova, som si našiel taký jeden pekný módik, kde sa mi to veľmi páčilo, som si to vyskúšal. Je to fakt výborne urobené, je to miestno pre, tuším, že 80 kravičiek. Alebo nejak tak, to nám úplne si myslím, že aj stačí. Aj keby sme mali nejakých tých 30 kúskov tých kráv, tak aj to nám úplne stačí. Pretože naše družstvo nie je príliš veľké. A ani veľké ho robiť nechcem. A nejakých 200 kráv alebo nejaké také, a proste to nepotrebujeme. To je pre mňa zbytočné, pretože to by sme zase potrebovali príliš veľa krmenia a všetkého možného. Takže múku máme tuto, jednu. Zvyšnú máme tamto ešte odloženú, tak nech tam bude.
To by sme si potom keď tak predali. No zatiaľ 20 minút, ešte 4 minútky, no a keď to pôjde, tak to znamená, že ten stream už dneska fakt pôjde a už konečne budeme môcť streamovať. Akože nechápem, prečo cez OBS mi to nejde. Neviem. Som z toho fakt normálne prekvapený, že prečo to vlastne takto fungovalo včera, ako to fungovalo, že to proste vôbec nechcelo ísť. Ale tak zatiaľ všetko beží, ako tak pozerám, všetko beží, všetko hraje, stream ide, zvuk z plochy ide, všetko je nastavené super. A keď pozerám teraz, že teraz trošku cukal ten obraz, aspoň na Streamlabse mi to tak cukalo, ale na YouTube to necuká, takže je to si myslím, že dobré. Bude to fungovať, ja si myslím, že hej. Dobre. Pozriem na psíka, ako je na tom, tak psík mi tuto leží. No včera, keď som vysielal ľudia, veríte či neveríte, proste ten náš psík, to proste taký bordel chcel urobiť za tú chvíľu, čo ja som sa tu babral s tým streamovaním, že proste som bol z toho normálne hotový. Normálne hotový, taký bordel chcel urobiť za tú necelú hodinku, že to bola totálna spúšť. Totálna spúšť. No ale tak, je to mladý psík, ešte nevybúrený, jak hovoríme. Takže potrebuje trošičku viacej tej energie, asi pravdepodobne. Tak to vyzerá. Takže ono všetko funguje. Dúfam, že aj chat funguje. Bol by som rád, keby ste mi niekto napísali, že či funguje chat alebo nefunguje, pretože by ma to veľmi zaujímalo. Či je tomu tak, alebo nie je tomu tak. No, pozerám, že už mi tam pribudol aj nejaký ten like. Takže ďakujem za like. Neviem síce komu, ale ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za like, pretože je to pekné od vás. Takže poďme na farmu. Poďme na farmu a uvidíme co dál. Nie že uvidíme co dál, my vieme čo ďalej. Ideme rezať stromy. Tak. A teoreticky by sme mohli zobrať aj toto. A prečo som toto nezobral predať tieto bedničky? Za toto by sme tiež teoreticky mohli dostať nejaké peniaze. Nič, dobre. Odparkujeme túto traktor. Tie briesky orežeme pekne krásne, ono to pôjde potom krásne preč. Tuto máme nejaké suroviny, či tu máme vodu, osiva, vápno, mrvu, tu máme docela dosť mrvy, no. Tak rajčatá ešte tu nejaké zostali, tak aj zostanú. Jarní cibulka. Počkaj, ja som to všetko nevyložil, ty kráso, co robíš prdol zo mňa? No ukáž, jarní cibulka, podívej sa, no nevyložil som to, jarná cibulka, jedna paleta, tak to ešte vylož. A čo ešte? Rajčata, môžeme vyložiť? Jednu paletu, podívaj, tak vylož tu jednu paletu rajčat, čoveče. A to by malo byť všetko, nie? To môžeme dvihnúť? No, prdele, môžeme dvihnúť. Ha, potrebuje vozík zase, pane bože. To si robíš prdel zo mňa, no tak nič, to predáme a toto niekam otlačíme dozadu, nech nám to tu nezavadzá s traktorom. Nebudem ísť teraz kvôli tomu pre vysokozdvižný vozík. To určite, že nie, tak poďme na to, poďme to zbúrať. Dostaneme za to tiež nejaké cvačky, nejaké peniažky, takže každá korunka je dobrá. Za skleník sme dostali taktiež nejaké korunky, OK. Počkaj, toto tu máme ešte, toto si tu tiež, predať, áno, 10 eur za to sme dostali, no a ešte predáme aj tú studňu. Tak, máme 125 tisíc eur, no a toto tu poďme dať kde posunúť, alebo pôjdem po traktor. Viete čo, ideme po traktor, máme tu. Nemáme. To by som musel ísť hore k píle až. No to čo, kašlem na to, nechce sa mi ísť. Ani na pílu sa mi nechce ísť. Necháme to takto zatiaľ. To vlečku môžeme odpojiť. Tak, naštartuj. Tieto bedničky poposúvame niekde preč.
Nech nám to tu nezavazia. Jupi to presto, poď, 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 poď. Tak, poposúvame ich preč. Najprv jednu. Dáme to až niekde tuto dozadu, pretože toto nám tu určite zavazať nebude a ja si to tu potom naložím určite. Dobre, tu cibuľku by sme nemali ani nejak pošramotiť. Malo by to fungovať. No, ešte dáme túto bedničku preč. Poď. Nech si to tu zarovnáme. Kúpiš. Dobre, to môže ostať. Aj paradajka, to budeme mať hneď do nového skleníku, keď budeme, alebo neskleníku, ale do tej výrobne toho kečupu, alebo paradajkovej šťavy, alebo čoho vlastne. No a poďme teda na to stromy, teraz to porežeme a drevo pravdepodobne asi predáme. Tak to vyzerá, že asi áno, pretože potom máme nejaké peniaze. A síce pri pile, vidíš, to tamto máme ešte nejaké tie palety. A tu to bude treba pozbierať aj toto tu. Keď sa niekomu nepáči, akým spôsobom ich budem odstraňovať, tak bohužiaľ. Odstraňujem, ja to odstraňujem pílou, ja to nejak inakšie neodstraňujem, toto to všetko orežeme. Tak poď, orezuj to. Tak, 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 dobre. Tup, dobre. Ešte tento tu jeden konárik, super. No, ešte tu to hore jedno nie. No, no, čo je? Dobre, takto. No a poďme to narezať na, neviem, aké môžeme. Či toto tu dvihneme? Dvihneme to? Jasne, že to dvihneme, dobre. No. Daj. Všetko si to tu pekne popratáme. Aspoň tak trošku, v rámci možnosti teda. No. Potom budem musieť priniesť aj tú lyžicu a budem musieť pozbierať aj tiež tú pilovinu, či štiepku. Pretože ja mám tuto na Lumberjack, mám zapnutú samozrejme, hej, by to bolo trošku realistickejšie. Mám zapnuté aj vytváranie pilovín, pretože ja si myslím, že keď to chceme robiť reálne, alebo makať, tuto robiť na tejto farme reálne, tak musíme len takto. A jednoducho toto k tomu patrí, nie? Však keď režete strom, tak samozrejme, že sa vám vytvárajú nejaké tie piloviny, hej? Bez pilovín, akože môžeš zdrať strom a nemáš tam piloviny žiadne. Tak, toto je malý stromček, tento tu tuším by sme zbili aj celý. No, to zrezalo? Už to zrezalo, podívaj. Tento tu by sme mohli aj celý. Nie, vlastne. Takto pomaličky pôjdeme to odniesť. No. Alebo teoreticky by som to mohol rezať, nie? Orežem to vôbec? Orežem, pozri, orežem, dobre. To zmizne? Nezmizne. Ostáva to tu, pozri. Ha, čo je taký malý konárik, hej? Ale konečne sa tie stromy nejako si tu na negličujú, podívajte sa. Normálne ich môžem poukladať a vôbec sa to negličuje. Toto je na tým dobré. Že sa to vôbec negličuje. To ma teší. Tak, poďme ďalší strom. Šupaj to od tých konárov, všetko, komplet, šup. Dobre. No, ideš? Tak, no, ešte toto tu, tento tu jeden, odrež. No. Tak, viac to nejde, tak nech to bude len takto. Toto nespadne mi? Nespadne, ja to tu pripevním. Dobre. Tak peň sme neodrezali, držeme peň. Šup to, dobre. Takže máme tieto, toto je taký väčší stromček, takže tento pôjde tiež tuto dole. Peň odrežeme. Bim. Tu máme malý stromček. Dobre. Tak to môžeme dať k tomu bližšie. No a s týmto tu bude najväčší problém, si myslím, s týmto tu väčším stromom, pretože no.
Kým to orežeme, naložíme, tak to trošku potrvá, ale tento strom musí stať tiež preč, bohužiaľ nemôže tu ostať. No, oh, tak ty si už dal poriadne veľké množstvo pilovin, kamaráde. Tak toto pôjde? Á, dvinem to takto, dobre, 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 takže toto to dvineme, toto odnesieme. Ešte tu naložíme nejaké stromy, za to by sme mohli dostať tiež nejakú tú tisícku, možno, neviem, alebo nejakých aspoň 500 eur. Musím sa pozrieť, kde to môžeme ísť predať. Alebo by som to odnesol na našu pílu. Tak teoreticky by som to mohol odniesť aj na našu pílu, ale nie, potrebujeme peniaze, takže nebudeme to asi nikde. My to pekne predáme všetko. No poď. Poď, kamaráde. Tak, porezuj to všetko. Tak, ten tu jeden konárik, tupiš. No, ešte tuto máme jeden konárik, pozri. Tak, dobre. Tuto jeden konárik, no a tuto ešte, počkaj, tento tu jeden strom, toto tu ešte zrežeme. Toto musíme, určite. Zrežeme aj pňačík. Dobre, toto dvihneme, jasné, že dvihneme, toto by sme ešte mohli relatívne naložiť, poď. Naložíme to, prigurkňujeme to a ideme to predať. Tak, zagurkňuj to, toto zagurkňuj, dajme po traktor, dajme to odniesť, ale počkaj, najprv sa pozrieme, kam to môžeme ísť predať. Ako sme tu na tom, s tomto tu, no drevo máme 3342, takže budeme musieť bez tak pojsť aj tam na nejaké to drevo narezať, ale ja som chcel drevo, kde môžeme ísť predať drevo? Nájdem tu drevo, kde je drevo? No bude niekde hore, nie? To drevo, bude niekde hore, bavlna, mlieko, štepky, silaž, to je drevo. Takže družstvo na stráne, obchodník s kontejnery. Obchodník s kontejnerami, pozri sa, 1180. Píla Wood Miser LT15. To je kde? No to bude asi naša píla, čo? ideme na obchodníkovi s kontejnery. No neviem, kde to je. Označiť miesto. Kde to ukáže? Tamto to ukáže. Dobre. Takže poďme. Poďme to teda ďalej dať. No, zapoj to, kamaráde. Ja som inakšie čakal na tú aktualizáciu a stále čakám na tú aktualizáciu ohľadom tejto mapy, ale zatiaľ nie sú tu žiadne náznaky tomu, že by to proste malo niekedy výjsť. Ja dúfam, že to vyjde čoskoro, pretože už by som bol veľmi rád, keby to vyšlo. Tá aktualizácia tejto mapy, pretože, no, neviem, čo pán Hector vymýšľa, alebo respektíve, čo má v pláne. Ale každopádne niečo určite má v pláne, niečo tam možno že aj pridá, pretože dáva si dosť na čas, no. Tak aktualizácia mapy, čo sa týka premiovky a pridanie tých nových plodín, tak to malo výjsť už, tuším, že začiatkom roka, zatiaľ to nevyšlo, takže neviem, či to vyjde alebo nevyjde, ja dúfam, že áno, že sa raz toho dočkáme a ja dúfam, že keď, hop, dobrali sme značku, dobre, radí, značky budú povádané, oni to prežijú nejak. Ďakujem za druhý like. Teším sa tomu, že mi dávate druhý like. No a čo sa týka tej mapy, no a mistra Hektora, tak ja stále čakám, že čo skoro vyjde tá aktualizácia, pretože no, človek sa teší na tie nové plodiny a proste niečo nové, že tu pribude na túto mapu, tak dúfajme, že sa toho dočkáme. Alebo, no, neviem síce ako to bude riešené, dúfam, že to bude riešené tak, že automaticky, že nebudem musieť zakladať nový save, pretože fakt by som nerad zakladal nový save. Čo sa týka toho tu, ale počkaj, zastavíme a ideme sa pozrieť, kam to vlastne, ako to vlastne sa tam dostaneme, kde to som, tuto som a tuto nám treba ísť. Čiže prakticky nám treba ísť na hlavnú a tuto pôjdeme doľava, dobre. Fajn.
Takže už vieme. Takže už vieme, kde. Ďakujem za ďalší like, tretí. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Ľudkovia. Veľmi ma to teší. Že to proste takto funguje. Tak dúfam, že čoskoro už tá mapa vyjde, no. Čo sa týka karpatského vidieku, pretože už by bol najvyšší čas, aby to vyšlo. Určite, že áno. Takže dúfam, že to vyjde. Aby sme mohli tu na spracovávať aj ďalšie plodiny, no a samozrejme, aby sme mohli tuto vyrábať nejaké nové ďalšie produkty. Uvidíme, že či tam pridá, možno, či tu pridá aj nejakú tú techniku, aby sme samozrejme nemuseli si stiahovať módy, aj keď ja som si už na modhave našiel nejaké módy, ktoré sú na tú červenú repu, tuším, že by tam mala byť pridaná pastierňák a potom by mal byť pridaný aj ešte čo tam bolo, mrkva, takže nejaké tie vecičky tam sú na modhave, takže určite ja by som si to potom keď tak stiahol, aby sme mali. Ale možno, že tam Hector niečo pridá, no, tak bol by som rád, keby tam aj on niečo pridal, keď tak by nám to pomohol k tomu. No počkaj, tuto sa tuto nedostaneme, čiže musíme ísť na druhú stranu. No, takže ten strip zatiaľ funguje, ľudkovia, 36 minút a zatiaľ nám to ide krásne, takže ja sa tomu teším. Po včerajšku, no, dneska to už vyzerá opodstatne lepšie, než to vyzeralo včera, pretože včera, ako hovorím, 35 alebo 24 minút som odstreamoval a potom mi to napísalo, že no data, žiadne data, proste stream skončil, basta, pidli, šmitec. A neviem, či to je tým OBS-kom, či čím to je, ale asi pravdepodobne áno. Teraz už používam Streamlabs OBS, takže dúfajme, že toto už tu bude na dobre fungovať a nič som nenastavoval na tom, všetko proste defaultne, ak to bolo. Takže ja si myslím, že aj ten obraz a to všetko je vynikajúce. Zvuk som si akurát nastavil, pretože zvuk je docela podstatný, si myslím. Aby to proste fungovalo, tak ja som vám zobral tuto niečo. A počkaj, teraz to ono predá samo, lebo ako ja to mám predať tuto, kamaráde. Počkaj. A teraz to jak to mám ja predať, hej. No povieš mi. Čak dobre, ja viem, že to je diaľka takáto, hej, ale tak čo mám? Čo to mám predať, kurník šopa, haló? Drevo, chcem drevo predať, nie? Je tu niekde nejaký trigger na to? Jeje. Ja, ježišmaria, že toto tu sa predáva na kontajneroch. Ty si blázon normálne, ty si blázon. Tak tu nie ľudia. Ideme na pílu. Ideme na pílu. Páne bože, čau. A to máš PC verziu mapy. Jasné, PC verzia mapy. Ahoj, Rebel Ivan. Áno, mám PC verziu mapy, ale... No, dúfame, že bude raz aktualizovaná. Je to oveľa lepšia tá PC verzia mapy, pretože je tu docela dosť iných vecí. Je to krajšie spracované. A teraz počkaj, ako sa dostavím k tej píle. Kde je tá... Porám tá na píla. Ježiš, tá pila je až tuto. Ježko, vlastička. Pána Bekaš, to mi treba aj sa celú mapu. Ty si robíš prdel zo mňa. Ne, robí. Dobre, tak ideme teda tam. Ideme teda na pílu. Na píle hádam to drevo predáme. To znamená, že tuto nič, toto ide len do kontajnerov. Pánečku. No nič, dobre. Ideme na pílu. PC verzia mapy vyšla minulý rok, je lepšie spracovaná tá mapa, sú tu pridané zvieratá aj v obchode pre zvieratka, je tu pridaná aj spracovanie mesa. Dá sa tu samozrejme dať, ale ja som si to nedával, pretože to spracovanie mesa je na tej farme, kde ja momentálne som. Pretože nevyužívam veľkú farmu, ale využívam tú strednú farmu. Takže... Asi tak. No a ja si tu na túto mapu dám spracovanie mesa mod, ktorý mám už pripravený, mám ho aj preložený. Tie výroby, surovin a tak ďalej, to čo sa tam má spracovať, všetko mám preložené, som si to poprekladal, takže ale však tam fungujú tie nové plodiny. Mne to ide, dneska som robil zber mrkvy.
A ako ti to funguje? Čo tam potrebujem? Potrebujem tam dať, musím mať prémiovku alebo niečo také? Pretože mne tu nevyhazuje, že by som tu mal mať nejakú tú aktualizáciu mapy alebo niečo také. Musím si zakúpiť prémiovú edíciu, aby mi tu nabehli tie plodiny. Pretože pak neviem, ja prémiovú edíciu ešte zakúpenú totiž to nemám, hej. Rozmýšľam nad ňou, ale jednoducho sa mi to neoplatí. Vyšla nejaká aktualizácia už tejto mapy, o ktorej neviem. Pretože zatiaľ mi to neukazuje, že by to chcelo proste toto. Čiže to automaticky, keď máš prémiovku, prémiové DLC, kde je tam nová mapa, kde sú pridané tie plodiny, tak to automaticky ukáže aj tuto na tejto mape. Je to takto spravené. Alebo ako to vlastne funguje, keď ty to už máš a zbieraš mrkvu. Takže ja to osobne nemám. Ja mám, ale nemám mrkvu. Nemám. Všetko mám staré. Že neviem. Povedz mi to, keď tak budem si musieť asi pravdepodobne kúpiť teda tú prémiovú, to prémiové DLC, aby mi tu taktiež nabehli tie nové plodiny, pretože áno, presne tak. Tak fajn, tak potom si to budem musieť kúpiť, tak si to kúpim a uvidíme, že či to pôjde alebo nie. Díky za info, pretože ja som sa fakt tomu divil, že prečo mi to proste nejde. Ale však mala by ísť nejaká tá aktualizácia tej mapy, nie? Alebo niečo také. Čo to je tak nastavené? Čo to hneď príjme tie nové plodiny? No, tak to je pre mňa zaujímavé teda. A ja tu môžem teda čakať na to, na tú aktualizáciu tej mapy. No, tak to teda, to tak super. Aha. Hector to už dopredu pripravil pre Premium Expansions. Aha, dobre potom. Tak díky za info. Tak ja si potom tú prémiovú edíciu kúpim teda. Aby som tu už mal tie plodiny. Pretože ja tie plodiny tu nechcem mať. Ja som si myslel celý čas, že to vyjde nejaká aktualizácia. Že to tam bude takto pridané. Tak, počkaj, potrebujeme ísť tadialto? Kadialto? No nie, tadialto som mal ísť, mal som ísť tuto cez mesto. No nevadí, ale tu keď pôjdem hore, tuto môžem ísť doprava. O, tuto sa budem krútiť. Tak nie. Nie, ideme naspäť. Tadialto určite nejdem. Tam budeš mať aj tie továrne na polievky. Aha. Dobre, potom. No, tak prejdi. Poď do prdele. Dobre potom. Tak ja potom to nejak takto poriešim. By sme to proste mali. Ježiš, ja všetky značky tuto asi povádam pravdepodobne v tomto meste. No počkaj, tuto by nám trebalo ísť doľava. Ideme. Ľudia, zrazil som vás. Žijete. Pane Bože. Ja tu robím nešťastie, normálne veľké nešťastie. Dobre, ide to zatiaľ. Takže ľudia, po streame hneď kupujem prémiovú edíciu a idem to skúšať, či to funguje. Keď áno, tak super. Teším sa. Takže tú fabriku potom ja si budem musieť kúpiť. A postaviť. Keď budem chcieť vyrábať polievky však. Ono to normálne všetko priráta k tomuto. Môžem predávať tie plodiny. Ale že či vôbec budem môcť tie plodiny niekde používať, niekde inde. Budem môcť to používať na nejaké prikrmovanie alebo niečo také tie plodiny. Červenú repu alebo niečo také. Či to bude len na výrobu tých polievok. A potom prakticky len na ten predaj. Hej. Nič iné. Tá mrkva, červená repa a to všetko. No počkaj, tuto. Rovno, stále rovno. Dobre. Furt po hlavnej. A tamto je píla, pozri sa pred nami. Už vidím.
Áno, aj jedla zavárané. Dobre. Dobre potom. Ďakujem ti, Rebel Ivan, ďakujem ti za info, pretože toto som naozaj fakt nevedel. K tomu sa naozaj teším. Inak si ešte raz opakujem, dneska vám vyšlo videjko aj z Vidhostic, takže môžete si ho kľudne pozrieť. Pretože dlhší čas už Vidhostice nevychádzali, pretože fakt tam plním zakázky, zarábam peniažky, aby sme už konečne mohli posadiť ten chmel, vypestovať chmel, kúpiť si tú spracovňu na tú chmelinku, no a samozrejme, aby sme mohli aj sušiť ten chmel, takže na to potrebujem kvantum peniaz, aby sme si to mohli všetko zakúpiť. Takže kľudne kúpnite na Vidhostice. A v najbližšej dobe môžete očakávať, buď to začneme s hrou Resident Evil a Village, alebo začneme s hrou Sons of the Forest, pretože už som sa trošičku do toho pustil, už dávnejšie vyšla, áno, aktualizácia, alebo prvé alfa verzia, alebo aká verzia proste, hej. No teraz mi povedz, že kde budem predávať to drevo. Neviem. Sa tu dá niekde predávať to drevo? A ešte mi povie, že nebudem môcť predať tu nikde to drevo, tak ma frasnutí normálne. Tu to je čo? Takže povedz mi, kde sa tu dá predať to drevo. Je tu nejaké ikona na predaj dreva? To? Haló? Kde sa tu predáva drevo? To není žiadna ikonka. Bo ja si tú pilu kupovať nechcem. Ja chcem iba to drevo predať tuto niekde. To je niečo, ale to je nakupovanie však. Ne, predaj dreva, ale. Dobre. O, 1457 eur, pozri sa, dobre. O, tu som prvýkrát, ľudia. Tam bol výkričník, no už som to našiel. No, ja som tu v živote ešte na tejto pile totiž to nebol, aj odkedy bavím túto sériu. Prvýkrát tuto predávam drevo, pretože ja som nikdy toto drevo nepredával. Na tejto píle, ale ďakujem za info. Takže toto je výkričník. A potom, kde sa kupuje tá píla? Keď si budeme chcieť kúpiť tú pílu. Keď tamto je výkričník. Keď na tomto výkričníku tam sa dá aj kupovať tá píla, tuto, aby sme to kúpili? No, uvidíme. Ale je to pekne urobené. Musím fakt povedať pravdu. Veľmi pekne urobené. Sa mi to veľmi páči. No nič, poďme domov, ideme po tie ďalšie stromy tam, ešte zo pár ich tam máme a ideme stavať ten kravín. Nech už sa konečne do toho pustíme. 126 tisíc. Keď som dobre pozeral, asi dobre pamätám. Tu. Áno, presne. Ďakujem. Počkaj, nie, tak ďalej to nie. Tam to ďalej môžeme pojsť. By sme to hodili nejakou skratkou, by sme nešli zase dokola. No, počkaj, tuto sme, tuto keď pôjdeme dole, doprava, potom pôjdeme zase... Nepôjdeme rovno, zase zabočíme tuto a už sme v dedine. Dobre. Takže ide to. Ideme doprava, potom pôjdeme doľava, doprava a už sme tam. Niekedy tu nablúdim strašne na tejto mape. No ale teším sa, že tento stream funguje, pretože akože hovorím fakt, včera som bol taký nasratý na to, že proste mi to nefungovalo. Ale dneska mi to funguje. Zatiahneme si žalúziu. My sme to mali trošku tmu. Musí každý na nás pozerať, čo my tu robíme. Tak, ako ste strávili veľkú noc, ľudia, píšte. Po polievačkách ste boli, zarobili ste niečo, alebo ani nie.
Čiže tuto nám trebalo ísť doľava, áno, tak spojíme doprava a ideme domov. A ideme ďalej rezať. Už vieme skrátku, kade môžeme ísť, až budeme ísť zase predávať drevo. Táto mapa sa mi strašne, ale strašne veľmi páči, pretože je fakt vynikajúca a dá sa tu na nej vyblbnúť, koľko chcete, pretože tie polia sú tu obrovské a vy to kľudne môžete zmenšiť. Tak ako ja som si zmenšil to pole číslo 32, pretože na čom je také veľké políčko, keď nemám veľké stroje a tu na tejto mape budem využívať len a len malé stroje, staré stroje a jednoducho, pretože tá staršia technika má proste fakt je úžasné, je to úžasné proste, hej, tá stará technika. Kámo, uhni, nemám čas, režem drevo. Ráno 9.49, tam najpomalší čas, ale dáme to trošku rýchlejšie, dáme to na jedničku, aspoň nech nám trošku ten čas uteká. Nech to nie je také všelijaké. No a poďme ešte dorezať tie stromy, tuto čo tu máme zo pár tých stromov. Tento je jeden veľký, túto briesku by sme teoreticky mohli nechať, lebo toto mi tu zavádzať určite nebude. Tak teraz počkaj, ideme naložiť tento tu väčší strom. Pretože s týmto tu budú trošku väčšie patálie, si myslím. Poveď to. Pecko. Všetky ty konáre daj do. Preč? Joj, no. Preč to? Dobre. Počkaj, teraz takto tu jeden konárik. Šup. Druhý konárik, šup. Tretí konárik, šup. Dobre. Zas to ponakládame pekne krásne. Dobre, dobro, že to nedvihneš. Dvihneš. Šup. Počkaj, toto tu môžeme... No, to sme zrezali všetko, OK. Tuto tiež. Už to zrežeme konárik akurát tak, super. No, tak to koniec. Musíme najprv zrezať toto. No tak ukáž mi to. Budaj ťa. No tu nič. Dobre. Ďalej. O. Ukáž ten trigger. Dobre, zreš. O, tu to ukáž. Dobre. Tu to môžeme naložiť. Poreš to. Poreš to. OK. To keď rozrežem na poli, tak teoreticky by sme to mohli chytiť, nie? Chytíme to? No, jasné, že to chytím. Hoho. Dobre. No to by sme mohli dostať tiež nejaké peniaze, pretože ja som bol nad tým strašne prekvapený, ľudia, keď som zrezal strom a som to otiahol, dajme tomu nejakej inej mape ako na vidhosticiach do obchodu, tak som dostal za to 100-krát menej peňazí, než keď som takto tú strom porezal a som si to pekne vyčistil a bolo to. No tuto nám trávička už pekne zišla, poličko máme krásne pripravené, takže na budúci rok budeme tuto kosiť trávu. No a tuto som kultivoval, respektíve poorál pole, no a toto budeme ešte dneska deliť, potom si to povápnim, skultivujem, pozbierame kamienky a budeme mať pole pripravené na budúci rok, aby sme tu mohli niečo posiať. No počkaj, toto tu máme, tento tu brezom nemôžem zobrať celom, takže musíme to odrezať. Tak, toto by sme už teoreticky mohli zobrať, super. My sme dostali za to nejakú tú tisícku, hádam, dostaneme, to už zoberieme, jasne, to už zoberieme celé, dobre. Toto tu rezať nebudeme a ešte tu máme nejaký malý konárik, šup. Tak, poď. Každá koruna je vzácna, ani jedno steblo drávy tu nenecháme. Počkaj, toto ešte zrež takto. Dobre, to by mohlo byť, nie, si myslím, zagurtňuj a viac stromov, tuto rezať už asi nebudeme, pravdepodobne nie. Toto by to tu už takto mohlo ostať, si myslím. Dobre, tak poďme to ešte predať, tento tu, jeden náklad.
Paru drievka nie je ho tu veľa, ale toto som tu potreboval vyčistiť. A nie, ideme to predať najprv a potom prídeme naspäť. A ideme postaviť konečne ten náš kravín. Ošípané majú toho docela dosť ešte papania, tej kukurice máme kvantum, takže ta kukurica pôjde. Budeme mať s čím prikrmovať, nemusíme aspoň kupovať žiadne jedenie pre tie naše prasiatka. Počkaj, tady a to sme prišli, nie? Čiže ideme dole. Ideme hore, ideme doľava, potom ideme doprava, potom zase doľava a už ideme v píle. Aspoň dúfam, že si pamätám tú cestu, ale ja si myslím, že aj... Že je to OK. No, takže ja si na ten streamlabs budem musieť ešte nejaké veci tuto pripraviť, nejaké tie obrazovečky a tak ďalej, aby to niečo tu ukazovalo. Pretože zatiaľ tuto nemám nachystané nič, všetko som mal na OBS-ku. Takže na budúce budem si to musieť po streame alebo potom niekedy v priebehu týždňa niečo dať. No a rozmýšľal som, že keď budem mať čas, tak teoreticky by sme zase dali na budúci týždeň nejaký ten streaming, uvidíme ako to bude, alebo v priebehu týždňa, pretože toto sa mi to docela páči, pretože takto streamovať budem musieť trošičku častejšie, pretože aj počas tohto streamu dokážeme spraviť nejaké veci, ktoré potom dávať do videa a nejak to spracovávať, zostrihávať a neviem čo ešte, tak to trvá docela dlho. Takže budem už aj samozrejme niečo asi pravdepodobne aj streamovať, pretože teraz som nestreamoval, začal som na YouTube vysielať už minulý rok a nejako si mi to ani dajak nechýbalo, aby som tu ste potreboval streamovať. Zatiaľ vychádzali len videá, pokiaľ je tu niekto nový, tak samozrejme môžete si pozrieť tie videjka, ktoré tu mám, či z karpatského vidieka, alebo z Vidhostic, kľudne si to môžete pozrieť. Takže budem rád, ak mi tam dáte samozrejme like, až pokiaľ samozrejme by sa vám páčilo to video, pretože nie je to nutnosť, je to na dobrovoľnej báze, takže kto chce podporiť tento kanál nejakým tým... No počkaj, teraz som mal ísť tuto? Idem blbie asi, nie? Nie, idem dobre. No vieš to, som myslel, že už zabúdim. Nie, zabúdim. Pokiaľ by chcel podporiť niekto, buď odberom alebo lajkom, mňa to len poteší, ja budem len rád. A je to čisto len na vás. Ja nikoho do ničoho nenútim. Ja som rád aj za tú kopu odberov, ktoré momentálne mám, pretože mám ich docela dosť, si môžem povedať pravdu. A ja vám všetkým, ktorí ste mi dali doteraz odber, tak vám za to fakt veľmi všetkým ďakujem. No, predáme. Koľko dostaneme? Dostaneme aspoň nejakú tú 20? Alebo nejakých 500 alebo 300 eur? Bol by som rád. Keby sme dostali 500, tak už máme 127 tisíc. Tak už je to super. Hej, ujco! Kde sa tu dá kúpiť tá pílo? Dá sa tu kúpiť niekde? Toto je trigger na to, aby sme to mohli kúpiť taktiež? Nie, poďme predať drevo. No, tak neviem. Dobre, uvidíme. To je nejaká štiepka, tamto sa to niečo vykladá, tento tam niečo robí, čo to tam je? Poď to vidí. Takto. A tuto sa predáva čo? Tuto sa predáva štiepka. Aha. Tuto sa predáva štiepka. Tuto sa predávajú potom, alebo tuto sa vyrábajú nejaké tie palety, alebo niečo také, alebo čo to tu vlastne, hej. Ty tu niečo... Co to je? Pánečku, to sú zvuky tuto. A keby niekoho vraždili s nejakou motorovou pílou. Takže tuto sa dá prakticky len všetko predávať. A tuto sa predáva čo? Tuto sa predávajú tieto dosky a toto tu? Trámy a tyďo? Tuto sa len toto predáva, hej. Tuto prakticky drevo, 825 eur, no vidíš. Tak, predsa si niečo dal. To sa mi páči. Tak, poďme domov. Rýchlo. A ideme postaviť teda už konečne
Ideme postaviť to. Dokonca to je aj na internete, že bolo pripravené Premium Expansion DLC. Pre Premium, hej. Fakt? Že to bolo pripravené Premium Expansion DLC. OK. Dobre. Dobre, ja ti za to veľmi pekne fakt ďakujem. Ja to hneď budem riešiť. Tak potom som to niečo prepočul asi pravdepodobne, alebo ja neviem, hej. Takže ja som, poviem pravdu, ja som to na internete nečítal, neviem, kde si to čítal, či presne na jeho stránke, Hectorovej stránke, pretože ja ho mám jeho stránku, hej, niektoré módy, ktoré on dával, tak vysvetľoval, akým spôsobom to funguje, aj ten mesopriemysel, ktorý je na tej malej farme, kde som ja. A to ide, ale, no, toto som prepočul, pretože ja som pozeral aj SniperKeepen.cz a on tam s tým Hectorom aj proste mal, ale buď som to prepočul, alebo neviem, no on tuším, že tiež niekedy spomínal dávnejšie, že proste mala by ísť nejaká aktualizácia tej mapy, alebo niečo také, ja neviem, hej, tak ale ja som rád za to, hej, že som bol sprostý ja a som nepochopil proste to, mi to nedopálilo, takže jednoducho ja to napravím a ja si tú prémiu samozrejme kúpim. Ja si to hneď dneska kúpim, aj keď stojí to 40 eur, ale no dobre no. Za tie peniaze, alebo ja si myslím, že aj tamto vraveli? No tak potom doprčiť, tak to som potom asi ja prepočul, tak to povedal. Tak som sprostý jak tágo, no. Tak to vyzerá, že asi áno. Počujem len to, čo chcem počuť asi pravdepodobne. Tak potom som to ja nepochopil. A nič. Ono sa to napraví. Všetko sa to napraví. Dobre, a nechajme toho už tak. Zatiaľ budeme mať len takto, ale v budúcej časti alebo v budúcom videjku už budeme určite mať aj tie nové plodiny. Pretože túto mapu budem hrať dlho, hlavne kvôli tomu, pretože až by vyšiel toho roku, což je taký predpoklad, hej, farming, neviem či vyjde 25-ka či 26-ka či čo to vyjde vlastne, keď vyjde vôbec toho roku, tak ja určite na začiatku hneď ju kupovať nebudem, pretože to je zbytočné, pretože každý vidí, že proste až po nejakých dvoch rokoch vychádzajú mapy, ktoré fakt stoja za to. A aj módy sú, ktoré fakt má veľmi tešie, aj keď no už po roku alebo po pol roku už vychádzali nejaké módy, ktoré fakt boli hrateľné a fakt vylepšili tú hru, ten farming simulátor. No ale ja som zvedavý, že čo tam vlastne pridajú v tom farmingu, no, či to vôbec bude reálne alebo nebude reálne. Počkaj kamaráde, idem ja viem, máš prednosť, ale máš smolu. Takže uvidíme, ale ja nový farming určite kupovať tak skoro nebudem, pretože z 22 som bol trošku sklamaný. Ale teraz už ma to relatívne baví, už fakt, keď je tu tá mapa a proste ďalšie mapy, než je tam aj Hofbergmann, ktorý by som chcel samozrejme ďalej hrať, tak teoreticky tamto by sme tiež potom po vyhosticiach určite chcem prejsť na Hofbergmann a tamto budeme pokračovať ďalej, alebo keď už budem mať tú prémiovku, tak teoreticky by som mohol aj spustiť tú zielonku. Keď tak, tú poľskú mapu. No, tá vyzerá tiež docela pekná. No dobre, tak poďme teda, čo sme to chceli, zvieratá a kravičky. A mod máme tento mod a stojí 80 000 eur. Má tu výhodu, že keďže ja tuto chcem mať cestičku. Ja som to mimo záznam samozrejme skúšal, že kde by som to pichol. A ja budem musieť asi toto tu stade dať preč pravdepodobne, alebo to necháme tuto takto a potom tam by sme tam dali nejakú tú silažnú jamu alebo niečo také, takú mini. A nám to trošku bude zasahovať aj do tej našej trávy, ale ja tú trávu trošičku oželiem, ja nemám s tým problém. Aj do toho pola nám to trošičku pôjde, ale mne to osobne nevadí. To je nedostatok peňazí, ešte má. To je mám nedostatok peňazí, mám peňaze. Čo je mám peňazí, ja mám peňazí, ja mám dosť peňazí. Teoreticky takto by to mohlo byť, nie? Alebo ešte trošku to narovnáme. Takto. Ešte trošku to narovnáme. No a takto by to mohlo byť, nie? Je to rovno teraz? No, malo by to byť rovno, nie?
Ukáž, je to rovno? Je, si rovno? Si rovno, jo, je rovno, dobre. Je rovno, takže toto by sme teoreticky mohli tu takto pichnúť, nie za rovno. A nezoberiem si hento? Nemal by som si to zobrať. Takto by to mohlo byť, nie? Myslím. Wow. Súpiš. Takže máme. Dobre to vyzerá. Neurobilo žiadne neplechy, čo sa týka pozemku a tak ďalej. Si myslím, že nie. Ó, paráda. Takže kravín, keď chceme prechádzať po ceste, toto sa nám krásne zavrie. Tu máme kravičky, tuto budú mať pastvinku, jedno s druhým. Tento mod je veľmi pekný, tento mod sa mi strašne páči. Takže kvôli tomu som sa rozhodol, že tento mod si kúpim. A pojete vonku, toto si pozatvárate pekne a krávky môžu pokračovať ďalej v pastve. Tak, ideme si tu posadiť trávu. A toto nechcem. Si to trošku zarovnáme, ale najprv ideme teda posadiť si trávu nejakú tam. A budeme mať aj nejakú výrobňu peniažky. Takže to je dobre, počkaj, rastlinky. A ja som si chcel tu dať tu rastlinky, nie? Toto? Počkaj. Toto. Toto si tu pomalujeme pekne. Dnešný stream bude prakticky len o tomto tu stavaní, pretože no, potrebujeme sa trošku to rozširovať. Aby sme si my tú farmu spravili sami nejak pekne. Tie krávy nepotrebujú veľkú trávu, stačí im takáto malička. Dobre, ešte tu to potom dáme nejaký krík, nejaký jeden strom tu posadíme, aby to mali trošku aj chládok na tom výbehu, aby mali plne takúto planinku. Tak, super. Dobre, môže byť? Ja si myslím, že hej. No, teraz modelovanie. Čaká, ak to pôjde. To si potrebujem trošku zarovnať. Sme to tu trošku dokábali, dugabali sme to tu trošku, tu pole. Tak nech tu trošku bude zarovnané. Už to tak nevyzerá strašne, aj keď ja tu posadím ešte trávu, ja si to ešte. Mimo záznam trošku zarovnám. A ja si tu posadím trávu, aby proste sme tú oraninu nemali niekde až takto blízko pri tomto, pretože to by sa nám aj blbie oralo, si myslím. Takže ja si to tu potom nejak doopravujem. Tak. Dobre. Tak to trošku vyzerá nejak. Ja sme si to dogabali, tak my to máme vyrovnané. Hop. Dobre. Tak. OK, OK. Hop. No, si myslím, že takto to aj môže byť, nie? Či ešte? Ešte ubúda trošku. Ale mohlo by to byť, nie? Už, ukáž? Asi je to úplne, je to dobré. Tak, trávičku máme, mini trávičku. To nám trošku presiahlo, nevadí. No, čo teraz? Teraz potrebujeme, tuto nejaký strom zasadíme. Zasadíme to takto, ručo, púčo, máme sadiničky, takže niečo nakúpime. Otvor tú kaporu zatiaľ, nepotrebujeme to. Takže toto by sme teoreticky mali, hej, tuto ideme dovnútra, hej, tuto sa dáva krmenica, jedno s druhým, toto sa tu dá všetko pekne potvárať, tu máme mliečko, spracovanie mlieka a tak ďalej, by sme mohli vyberať to mlieko, kravičky sa nám pohybujú, tuto sa chodia krmiť, tamto chodia vonku na pastvinu, tuto hore tuším, že ešte niečo je, neviem čo to je, a tuto hore, no, poď preč. Poď preč, tuto hore máme skladisko na balíky. Tak, hej. A akože neviem síce ako ich budeme dávať dole, možno že je tu nejaký ten, systém. Ešte som zatiaľ na to neprišiel, ale proste ten mod sa mi páči. Je veľmi pekný. No počka, ukáž. No a tuto máme silo, hej. Jedna strana.
druhá strana, toto máme silo. Takže za mě tiež super, že tu máme aj silo. Počkaj, keď ja som vyšel hore. Nájdem tu cestu teraz? Kde sme vyšli, Juli? Volu. Neviem, ale môžeme ísť aj tady ďalto. Tuto. Och. Takže tým pádom by som mohol relatívne aj tamto tam silo dať preč, pretože budeme mať toto silo a tu na toto silo môžeme už potom hádať všetko. Tamto silo môžeme dať preč, tam a ďal. A tuto môžeme fakt niečo dávať, nejaké balíky, ale rozmýšľam na to, že ako by som ich teda dostal. No asi zvláštne nejakú si, neviem, musím na to prísť. Či je tu nejaký tento zázračný systém, aby som to tu proste dal, alebo jak to vlastne funguje tuto, neviem. Podívaj sa, tuto je nejaká miestnosť, nejaká zvláštna, okno sa dá otvoriť? Nedá, škoda. Nedá sa, tu je nejaká miestnosť, kosačku tu, podívaj sa, máme všetko možné od vymyslu sveta. Hop, poď preč. Dobre, takže kravín, celá pekne, za mňa super mod. Odporúčam vám ho. A samozrejme, budete dať ďalej, toto sa vám tu zavrie, toto si otvoríte a proste ono to funguje ako má. Takže toto za mňa super, no a poďme teraz dať si tuto aspoň nejakú tú jednu fabriku. Tento strom zavadzia nám tu príliš? No jasne. Takže tento strom tiež budeme musieť stále tu dať preč. Si príliš blízko, kamaráde, tak budeš, no. Čo s tebou? Nič. Čup. Čau. Čau, do preč. Peň zrežeme. Popilovinu potom prídeme, keď tak uvidíme. Čup, dá sa to takto, dá sa, super. Naložíme, ja si to tu potom nejak vyzdobím s týmto tu všetkým. Zatiaľ mi píše, že všetko je funkčné. Stream je funkčný. Tak to je dobre. Teba tu zrežem ešte na pol, ale najprv ťa okrešem z tých konárov, aby som videl, preto liste nevidím ani prd. Dovojit. Prihoj. To je. Tup, tup. No, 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 poď, poď. No, tam pozri, tam nepôjde. Vyňa jedna. Tak, poď. Horeš to? Bingoš. Dáme? Dáme. Dober to, odnesieme to. Potom to popredáme, teraz už niekto bude tu takto. Tup. No, no ale... Kde je podáš? Tu poď hore, tak, tam zostaň. Krásne to vyzerá. No ja nemôžem z toho jednoducho. Až veru, že nemôžem. Čože, YouTube momentálne dostáva data pre tento stream, vám to nemalo byť, skontrolujte zoznamenie stream, či je stream nakonfigurovaný s správnym kľúčom streamu. No jasné, že je. Prečo by nebolo? Všetko mi funguje, tak čo ti akože ide? O čo ti ide? Povedz. Necvič tu so mnou, kurník šopa, včera si mi to robilo, tak dneska mi to nerob. No dobre, toto máme a poďme sa pozrieť, či si môžeme postaviť nejakú tú fabriku ešte, alebo si postavíme toto, skleník. Toto máme tiež nejaké skleníky, hej, takéto maličké a tuto môžeme cesnák, rajčinu, papriku, vorku, šalát, jahody pestovať. Hej, stojí to len 4000. Tuto máme... skleník na čisto len na melón, hej, a tuto tiež, hej, ale to sú klasické skleníky, ktoré sú od mistra Hektora, ale my používame skleník, ktorý to je, hej, to je, tuto je a tuto je opodstatne viac plodin, hej, takže ja si opäť kúpim tu na tento skleník, ale myšľam, kde by som si ťa pichol, tuto niekde. Toto by som teoreticky mohol, nie? Však... one budeme mať tam. Toto by to mohlo byť. Ale skleník budem teraz kúpovať, lebo... Tak ľudia, stream zase skončil.
A nie, ide. Vynikajúce pripojenie. Tak už mi zase začína haprovať trošičku internet, pretože už mi tu zase vypisuje, že proste niečo nie je v poriadku. Tak, akože už to zase začína. Joj, raz ma to dožerie normálne. Raz ma to normálne dožerie. Tak počkaj. Čo to som chcel teraz? Keby nás náhodou vyplo ľudia, tak bohužiaľ. Jednoducho ja s tým nerobím nič, ja to neovplyvním, bude problém v internete alebo s niečo v mojom pripojení alebo neviem s čím, ale zatiaľ to funguje docela dobre. Takže keby sa vypol stream, tak sa vám za to ospravedlňujem, no a pokiaľ by ste niečo nevideli, tak samozrejme ja to potom dám na video. Ale chcel som ten sojový nápoj, pretože ten sojový nápoj by som chcel pokračovať v ňom ďalej. A teraz rozmýšľam, ako to tu spraviť, to by som už musel tuto ísť do tejto trávy, pretože tu keď pôjdem ďalej, ono sa mi to trošku pokriví a ja to potom potrebujem nejakým spôsobom pekne zarovnať, aby sme to mali zarovnať. To nemám kde dať. Tuto to nechcem rušiť, tuto to nechcem nechať, aby to tak pekne bolo. Tak jedine tuto takto asi pravdepodobne, tuto si spravíme nejaký tento, alebo tuto to spravíme. A potom tuto spravím nejaký plot. Potiahnem nejaký pôtik, aby proste to išlo nejak inak. Asi pravdepodobne áno. Martin Kamenický, ahoj, vítam ťa, nevadí, technika je technika. No, to je pravda. Ohľadom technika, ohľadom čoho? Nevadí, technika je technika, ja už aj neviem, o čom som to vlastne, čo som točil, čo som riešil. Chceš mi pripomenúť, pretože moja blbá hlava je taká blbá, že proste ja už sám neviem, čo kedy čo poviem. A potom zabudnem. Tak počkaj, kde by som to pichol? Pichnem to tuto alebo tuto? Tuto bude blbo, nie? Si myslím. Tuto by sme teoreticky mohli niečo iné dať. Pretože tuto budem zarovnávať pekne, tie strany potom asi budem musieť stále to dať preč, alebo si toto nejak oplotím, alebo niečo spravím. A nechcem zase celú trávu zatrepať, ale tak trávy budeme mať ešte relatívne dosť, si myslím. Takže toto by tu teoreticky mohlo takto byť, nie? Však budeme mať dosť miesta na to, aby sme mohli... Koľko? 44 tisíč, ak nemám na to peniaze, preboha. Si normálny, nebo co? Nemáš peníze, kamaráde, a ty ideš niečo stávať, hej? No dobre. Tak nestávame nič. Nestávame nič momentálne, ideme predať niečo. A počkaj, mohli by sme teoreticky to drevo a mohli by sme to naložiť aj tie palety, nie? To by sme mohli poísť predať. Tu máme docela dostojného nápoja. Toto by sme mohli dostať nejaké peniaze, ale dám to tu na drevo? Nie, nedám to na drevo, dám to tuto. Takže nastup, odgurťuj. Tu budú stať je to výtrep. Odtiaľ to preč. Ohľadom internetu. Jo, no tak to je, to máš pravdu teda, hej, lebo mne ten internet strašne tuto skáče, ja neviem prečo, hej, neviem prečo. Hovorím, včera normálne som začal streamovať o 6, pretože som mal naplánovaný stream na 6, na 18.00. Vysielal som 25 minút, potom mi to buchlo, proste napísalo mi, že internet je v čudu. Nemám žiadne pripojenie, no data, jedno s druhým, vyplo mi celý stream, no bol som nasratý, jak 100 bíkov, človeče. Keď nedostanú žrať. A zatiaľ musím poklopať. Zatiaľ to jakž takž ide, aj keď sem tam vypisuje, že proste nemám žiaden príjem. Ale tak stream funguje super, nie? Si myslím. Všetko funguje, obraz je dobrý, všetko je dobré, nie ľudia? No ideme tu predať tento tucový nápoj a to ide, pretože za to keď to predáme, za to dostaneme docela dosť peňazí. Aby sme si mohli postaviť aspoň tú výrobňu na ten tucový nápoj, no a potom si zoberieme asi pravdepodobne aj úver. A predáme a kúpime si aj ten, tú výrobňu na ten kečup. Lebo čo to je, paradajkový džús, alebo čo to vlastne bolo. Za prdlajs. A za toto by sme mohli dostať kvantum peňazí, pretože ten sojový nápoj je docela dobrý. Neviem, či ten mod máte, ja dúfam, že áno, pretože je to na mod HB. Tieto tu výrobne sú vynikajúce. Odporúčam vám ich vrelo, pretože fakt toto sú výrobne, ktoré fakt stoja za to.
Vyrábate si to samej a môžete tam priniesť aj chlebík, potom si tam môžete dať kľudne aj nejakú tú výrobňu, pokiaľ chcete. Aj, takže tuto máme paradajkový džús. Až by ste chceli, ja vám to potom aj ukážem, čo je to za mod, ale na modhube to nájdete. Je to proste tam. A je tam ešte jeden ďalší mod, ktorý taktiež je veľmi vynikajúci. Je tam taká mini pekárnička, kde môžete piesť chleba a toto by som si tiež chcel toto postaviť, ale neviem, či sa k tomu dneska dostaneme. Pretože tých peňazí príliš veľa asi pravdepodobne mať nebudeme. Bedničky... Tuším, že tuto... Asi od všetkých týchto surovín miznú pravdepodobne, že to je potrebné tie bedničky stále kupovať, tak aby ste neboli potom prekvapení, hej. Tieto tu plnejšie zoberiem, tam tu je bedničku, nechám, čo tam je ohľadom toho paradajkového džusu, pretože keď si postavíme, tak tu budeme zaplňovať ďalšiu bedničku zbytočne, že by som o ňu prišiel. No a tak tu môžeme ísť ľudia predať. Tak poďme, zoberme žigulu teraz, lebo žigula ide rýchlo a pozrime sa, kde to môžeme najdrahšie predať. Paradajkový džús. Kde je paradajkový džús? Švestková povidla. Toto budeme tiež vyrábať. Kečup. Nemáme. Kde to je? Paradajkový džús. Ty krásno, no nájdeš to. A tuto je paradajkový džús. Prepravná spoločnosť, vidíte, tuto máme chlebík, ale ešte máme postavený ten trigger, pretože dá sa tu, ja hrám iba na konzole. Takže mám menej možností. Aha, že ty hraješ na konzole, ty hraješ tamtú verziu, no ja mám PC verziu, tak to je trošičku viacej tých možností. No nevadí, ale tento mod si nemôžeš tamto nainštalovať. Počkaj, sojový nápoj taktiež, dobre, takže ideme do prepravnej spoločnosti. Nie. Ej, sprostý si. Však choď do prčic s tebou. No ešte na mňa trúbiš. Kúrnik šopa, však pridaj do tej vrtule, kúrnik šopa. Tak vidíš, že sa ponáhľam. To je blázen toto, to je blázen. Ja som predtým taktiež hral na tej inej verzii, čo sa týka Karpatský vidiek mapu. Ale potom som si povedal, že prejdem na PC verziu, veď vo videách, ktoré mám, tam som to jednoducho dával, že som si vytváral nový save, pretože tak by to bolo lepšie a tuto na tejto verzii mapy, čo sa týka PC verzie, je to oveľa krajšie a lepšie urobené. A ako mi to napísal Rebel Ivan, tak ja som doteraz stále čakal na tú nejakú aktualizáciu, no ale keď to funguje takto, tak budem si musieť kúpiť dneska premiovú edíciu, aby sa mi tu automaticky už nainštalovali tie nové plodiny, čo sa týka červenej repy, mrkvy a pastierňáku, aby som to proste už tu mal, pretože chcel by som to tu mať. Hej. Pretože je to zase niečo nové. A ja si myslím zase na druhej strane, ako som spomínal, že keď skončíme vid hostice, tak by som prešiel buď na Hope Bergman, alebo z Jelonku na tú novú mapu. Teoreticky by som mohol na chvíľu, ale tak premyšľam nad tým teraz, keď tak bavím tú hru, bolo by to asi zbytočné, pretože ja si myslím, že tá mapa z Jelonka teoreticky až vyjde raz niekedy nový farming, nová verzia farmingu, tak tá z Jelonka tam bude, pretože aj to, hej, keď vyšla 22, tak v 19-kách premiová edícia, v 19-kách bola mapa tá Alpská. No a potom bola samozrejme aj tu na v tejto 22, hej, takže ja si myslím, že toto by sme mohli relatívne vypustiť. O koľko? 46 tisíc? O čo, dáš ešte niečo? Dávaj, nie? Pozri sa tam. 52. Ktoré mám ešte plné? Ty si plný? Nie, ja si plný.
Tak 54 tisíc, podívej sa. A nie, bedničky ostávajú, podívaj sa všetky, dobre. Takže 54 tisíc a bezpodmienečne máme na jednu výrobňu a kúpime si na ten sojový nápoj, pretože sojových bobu mám docela dosť. Mali sme sklizeň, takže tam mali sme žatvu, nie sklizeň, mali sme žatvu na tejto mape. Takže sojové boby máme relatívne dosť, takže tam nemáme čo riešiť. Takže každopádne kupujeme si výrobňu na sojový nápoj a postavíme si to tamto, kde som to dával. Teraz síce ten skleník ani veľmi nepotrebujem, pretože momentálne je listopad, skleník je uzamknutý, bez tak by som nič nepestoval, takže zatiaľ momentálne na ten skleník nepotrebujem nič. Ani ho nepotrebujem, ten skleník momentálne, to by som kúpil potom na jar. Ja si myslím, že dovtedy sa nám vyrobia nejaké tie hranoly, ktoré vyrábam na našej píle. Tam sa pôjdeme ešte dneska pozrieť, aby ste videli, ako som to tam ja prerobil, taktiež trošičku. Ale len trošičku, nie je to veľmi, pretože v minulých častiach, vo videách som tam pílu mal inakšie rozestávané, než mám teraz. Ja som tam len prosúval nejaké tie prístrežky a tak ďalej a pôjdeme, odbehneme aj po to sadenie, aby sme si k tým kravičkám tam posadili nejaké tie dve stromčeky, aj keď síce mohol som zabehnúť raz do obchodu a kúpiť nejakú tú paletu s nejakými stromami alebo s niečím. No nič, necháme to zatiaľ takto. Posadíme tam len nejaký asi iličnatý strom alebo niečo, mám len iličnaté stromy, alebo jedine, že by som potom tu na tejto našej žigulke aj s vozíkom odbehol tam do obchodu, aby som kúpil nejakú tú paletu s nejakými stromami, nejaký orechovec alebo niečo by som teoreticky tam mohol posadiť, nejaký taký stromček, aby nám to tam pekne vyrástlo a no, aby to proste tam pekne rástlo, aby tie kravičky, keď pôjdu vonku, aby proste mali nejaký ten chládok, ktorý som posadil niekde presne do stredu toho tam výbehu, čo tie krávky budú mať. Dneska tie kravičky ešte kupovať nepôjdem, zatiaľ si to nechám takto, ešte si tu postavím, vidíte ten stoh na tú trávu, potrebujem si to tu dať niekde k stene, neviem ktorej stene, asi z tej druhej strany, tamto by sa to hodilo, presne, tamto si dáme ten stoh. Hej, kupoď, blázen, kupoď, tak, tu stoj, tak, zastav toho diabla. A poďme si postaviť ešte túto stroj na tú trávu, pretože potrebujem tú trávičku. A teraz rozmýšľam, že kde to bude. Ho. No neviem. Máme tu aj myčku. Balíky, statky. Máme tu aj tabule na toto. Toto si tu tiež potom niekedy dám. Ale kde som to ja mal? Tu to bude? Že by? Pozeráme sa. Ja tu mám inakšie strašne veľa modov. A tuto je to. Tuto je to. Balestoráge. Je to aj na kulaté balíky. A je to aj na takové balíky. Takže je to dobré. A my to potrebujeme na trávu. Takže toto by sme teoreticky mohli šupnúť tuto niekde. Nie, aby sme to mali trošku bližšie k tomuto. Takto by to teoretické mohlo byť, nie? Ja si myslím, že áno. A tuto počka ešte dáme nejaké to malovanie, dáme tu nejaký iný povrch, tu dáme. Nech to trošku vyzerá tak kultúrne. No poď, Ed. To vymýšľaš. A Ed. Streamuj. Ja mám čas, kamaráde, poď sa, vrana mi tu lietá, hore dole, čo tu, ježišmaria, to nie, musí sa zažubem celú trávu, človeče, ale zmenší sa, kurník. Dobre, takto. Dobre, takto nech bude, potom ja si to ešte nejak skrášlim tuto. Aby to nejak pekne vyzeralo. Nepresavuje nám to nikde OK. No a tuto keď prídeme k tomuto, tuto sa to dá pekne nastaviť. Sláma, neviem, aké to máme balíky. No a ja tu chcem trávu dať. Ale ja si to tu chcem...
Dajú sa tu, pojde sa tu, tu sa, á, to je paletový tento A nastaviť. Som aj nevedel, ale tuto balíky by som chcel si nastaviť. Kde sa to nastavuje? Tuto sa to nastavuje? Kde sa to nastavuje? Jošuš Maria. Maještri. Preskakuješ tu Krista krížom. No nič, potom prídeme na to. Kde sa to nastavuje? Niekde sa to nastavovať určite nastavuje. Aj, sláma, ja chcem trávu. Vstup deaktivovať. Čože, jak deaktivovať? Nedeaktivuj. Ale ja si to chcem označiť, aby proste som tu mal tie balíky. Hoši, hoši, kde to ide? Kde to ide? Konfigurácie, tuto ide. Aha, tuto to ide. Takže tráva. Asi 125 pravdepodobne asi máme. Takže dáme si tu trávičku, no a trávu budeme skladivať tuto. No a postupne si tu pridáme aj ďalšie takéto stohy, kde budeme mať aj trávu, kde budeme mať aj seno, aj slámu, aj silažové balíky po prípade, keď tak. No a toto tu uvidíme. Buď si to tu necháme, alebo to taktiež toto zrušíme tuto. Uvidíme. Uvidíme, ľudia, uvidíme. A teraz ideme kam? Nejdeme nikam ešte. A ideme, ideme hore na družstvo. Či k píle. Ideme hore k píle. Ale ideme odniesť aj toto drevo, nech to predáme, nech nám to tu nezavadzia. Toto odnesieme, toto som chcel dneska postaviť, tak toto sa mi relatívne podarilo a vyzerá to docela pekne. Tento prasečak tu to necháme. Ale ešte počkaj, počkaj ešte. Alebo síce to môžeme potom, veď ešte máme relatívne čas, ešte sme zatiaľ len hodinku a pol, ešte poločku máme, takže to stíháme na pokojičku. Predať to drevo, pojsť k píle, ale to tam ukázať, zoberiem si ten sázeč, potom pôjdem kúpiť nejaké stromčeky do obchodu. Ešte by som teoreticky mohol naložiť aj nejaké tie palety, pretože máme tam nejaké tie palety, tak toto by som mohol ísť predať ešte. Do obchodu taktiež, nech zase máme nejaké peňažky naviac. No, ja si myslím, že docela peňažku budeme mať, síce veľa nám neostane, ale tak. Tá výroba tam toho proste funguje ďalej. A mám ešte jeden mod, ktorý sa mi tiež veľmi páči. Ešte som ho zatiaľ síce neskúšal, vyskúšam ho. Ale je to na drevenú štiepku, aby sme si mohli vyrábať vlastné nejaké tie drevené paletky, alebo niečo také proste, alebo štiepne paletky, alebo niečo také proste na topenie. No a aby sme mali kde využívať prakticky tú štiepku, pretože tú štiepku okrem toho, že na budúci rok si kúpime aj nejakú tú pálenicu, pokiaľ sa nám urodia švestky, tak by sme tu na našej farme také začali vypaľovať nejakú tú slihovičku. Ja by som vám ten mod potom aj ukázal, keď tak, keď už nestíne, keď nie, keby som náhodou zabudol na tomto streame, tak mi to kľudne pripomeňte, ja vám to hneď potom ukážem, pretože moja krátkodobá pamäť a ja som tupý a sprostý, tak jednoducho ja na to rýchlo zabudnem a koľkokrát sa mi stalo vo videách, že som proste natáčal video, chcel som niečo urobiť, na začiatku som to povedal, že to urobím a nakoniec som to neurobil, samozrejme, pretože čo? Pretože som na to zabudol. A jednoducho toto bol des. Hej, takže asi tak. Takže mi to kľudne potom pripomeňte, hej. Keby som to náhodou do konca streamu neurobil, tak mi to pripomeňte, aby som to hneď urobil. No, pozrite sa, už krásne viem cestu na pílu. Je to dobré. Za to dostaneme nejakú 20 alebo 30 eur alebo 100 euríky. Uvidíme, koľko za to dostaneme. Ono je to síce jedno, pretože peniaze aj tak pôjdu do prdele. Všetké, tak povediac. No ale tak. My tie peňažky zarobíme postupne, postupne tie peňažky zarobíme. Potom ja si tomu offline zase niečo porobím. Lebo dneska, čo ešte stihneme, tak stihneme. No ešte by som chcel povápniť aspoň tie naše políčka, nejak si to tam ešte rozdeliť. Bože, toľko úloh ja mám, toľko roboty ja mám a ja neviem, či to stihnem všetko. No tak to bude stream, bude mať aj 2,5 hodinky, no pokiaľ nestihneme určité veci, ktoré som si dneska dal do plánu, že by som to chcel stihnúť. Čo vy tu chlapi robíte o 100 dušu?
Kúrny šopa o 106, dobre. Ty tam buď, predáme to drevo. Hej, ľudia, kde sa ponáhľate tak rýchlo? Hup, predaj to drevo. O, 326 eur. Za ten kúsok tuto. No a teraz, keď budem chcieť ísť na pílu, tak zase budem musieť pôjsť pravdepodobne až na Drucko a potom pôjdeme na pílu s tým traktorom. No ale oni tu tie polia majú strašné zarastené, človeče, vôbec sa o tie polia tu nestarajú. Ešte, že ste mali mňa, že som sa vám o to postaral. Za začiatku tejto série. Ale už teraz sa vám o to starať nebudem. Podívaj tu. Samá suchá tráva, človeče. Je, ale aspoň, že to máte postriekané s tým herbicidom. Aspoň niečo, ale takú veľkú trávu ste postriekali až. Že sa nehambíte. Poďte sa pozrieť na moje polia, ako vyzerajú. Zatiaľ síce na prd, pretože mám ich len porané, ale nemám to ešte pripravené. Ale časom bude všetko. Všetko pripravíme. Nič nenecháme na náhodu. Počkaj, keď pôjdem rovno taďalto, nedostanem sa taďalto na pílu? Teoreticky by som sa aj mohol, keby som išiel rovno. Tuto. To predsa to je... No, môžem ísť aj taďalto, podívaj sa, nemusím ísť taďalto, môžeme ísť aj taďalto. Tak poďme, ideme rovno. Čau, môžu tam hrať? Matine 12, ahoj, vítam ťa. No, zatiaľ momentálne nie, kamaráde, pretože ja... hrajem zatiaľ len pre jedného hráča, čiže pre mňa. Až niekedy by som rozbehol nejakú ďalšiu sériu, ja si myslím, že určite čas na to príde, tak teoreticky tam by som potom určite možno, že už založil aj nejaký ten multiáčik, ale zatiaľ určite nie, pretože Karpatský vidiek je čisto séria len pre mňa, to je taká solovečka. No a Vidhostice, zase to isté, ale Vidhostice tam, čo bavím a vychádzajú videá, tak tam len raz za určitý čas vidie jedno videjko, kde niečo spravím. Tam síce hrajem niekedy aj mulťáčik, ale hrajem to s človekom, ktorého poznám. Zatiaľ teba nepoznám, neviem, čo si zač, takže nebudem to riešiť, neviem, prečo idem tadiaľto. Ale určite zatiaľ nie, na tejto mape určite nie, pretože toto je solovka, táto mapa, hej, takže prepáč, ale je solovka táto mapa. No, takže dúfam, že som zatrafil, a ja si myslím, že hej. Ale trafil som sa, ja už tú cestu tu poznám. No a ukážem vám, ako som to tam prerobil trošičku, ale len trošičku na tej píle, nie? To tam, neviem, aké strašné prerobenie, ale no, trošku som si to tam upravil. Poď, nevládzeš. Hovor mi, že nevládzeš, prvá, však máš 100 koní máš, kurník šopa, no tak ho dávaj, ho kruť. Hovor mi, že nevidíš prázdno vlečko, a keby mať plnú, tak čo? To tu zabrzdíš, čo? O to nehovorím v zime. V zime ťa asi šlak trafí, aj ten traktor. Len si musím kúpiť aj nejaké lepšie traktory, pravdepodobne takto vyzerá, s nejakým väčším koníkom. Asi pôjdeme do toho Fiat Agri, pretože ten je docela dobrý. A potom mám ešte jeden traktor, ktorý by som chcel samozrejme vyskúšať. Tuto, neber značku.
No a tuto budeme muset pozbírat tyto balíky. Protože nám zase začíná rast trávička. A já jsem od tedy, čo jsme tuto pokosili, tuto plochu. A jsem narodil balíky, tak odtedy jsem toto tu vůbec já nespratal. Vůbec. Ale že vůbec. No dobré, takže jsme tu no, tuto. A tuto máme len smrky však. Hej, spruce 2. Spruce 2, spruce 1, takže to budou smrky. Tie lepšie a tie menej lepšie. Štiepky mám 5 litrov, no a ja som tu tak trošku upravil. Tento prístrešok som dal trošku viac dozadu. Keď si pamätáte, alebo ktorí ste videli tie videa, tak si to pozrite. Som mal niekde prístrešok tuto. Ja som to posunul trošičku viac dozadu, som si to tu pekne zarovnal. Lopatu zober. Tak. Lopatu zober a tuto som si dal už nejaký ten plôtik. Protože já bych si toto tu chcel postupně potom nějak oplotit, upravit a to dělo, aby to tu prostě nějak pěkně bylo. Tuto si potom spravíme cestičku k té štěpke, buď z této strany, alebo z této tu strany. No, takže ale na to máme ještě času dost. Tuto máme kolko? Máme těchto drevených trámov, drevené trámy. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak teoreticky bychom mohli zobrať nějaké ty drevené trámy. Aj keď pozrime sa, koľko stojí ty drevené trámy. Drevené trámy, kde máme drevené trámy, dloha prkna, drevený trám, tuto je drevený trám, takže, a docela dobrá cena, pozri sa. Najvyššia cena je kedy? Prosinec, leden, v lednu je najvyššia cena, 2988. Asi počkáme ešte, nie? Počkáme, a tak 2-3 trámy by sme teoreticky mohli naložiť, nie? Na ten náš vozíček a zobrať to. Lopatu máme. To je dobré, no a ešte niečo by som tu chcel potom postaviť. Keď budem mať tam tú lúku, alebo ešte nejakú lúku by som chcel tam spraviť, pretože miesta máme docela dosť, tak tuto by som chcel ešte, jak som hovoril, ten mod, ktorý som našiel ohľadom tej štiepky, tak chcel by som tu vyrábať tie... Je štěpkové palety, alebo čo to je palety do štěpky, alebo čo to vlastně je. Což by to si myslím, že nebylo špatné. Dobre, tak na zatiaľ to zastavme. Poďme si naložiť aspoň zo dve, alebo zo štyri. Tieto tu, povieme, koľko ich tu naložíme. Môžeme. Poď. Startuj, Mara. Tých traktorov máme kvantum, ľudia. Pane, zdáme, ale my jsme moderní, tak povedia skoro. Tak, poď, podole. To pekne nastavím, aby som videl, pretože slepý som. Jak šina, ja sa nikdy neviem trafiť do tohoto, aby som to pekne naložil. Ja to furt naložím na hulváta. Tak, poď. To je to dobré. Myslím, že jej. Kaž. No, je to dobré. OK. No, poď. Tak, super. Dole. Nalož to, šup, zvíjí to. Daj pozor, že to spadne. Merkuj, kamaráde, merkuj, nechcem, aby nám to spadlo. Aj to dole, tak. Dobře, no a ještě dva tu můžeme dát. Pozri si, tak dáme tu ještě tyto dva. Toto jedno necháme. Teda. Dobre. Dole. Očka, nevidím. Viem dobre s tou vidlou. Tuto. Idem. Je to, okej, zmení to. Na to. Naspäť, trošku naspäť, tak. Dobre. Trošku hore. Šup. Odber to. Vyni to. A nalož to. Tuto keď pôjdeme odnes do obchodu, tak za to by sme mohli dostať zase nejaké 8000-ky. Si myslím. No a pôjdeme do obchodu, pôjdeme kúpiť stromčeky nejaké, nejakú malú paletu, nejakých 10 stromčekov, to by sa potom niekde pichli po mape.
Klidně. Dobré, máme to. Tuto jednu paletku tu to necháme. Budem muset tuto doplnit už aj drevo, protože toho dreva tiež tu už máme málo na tej píle, ale tak ještě něco tu je. Už to může ostat takto, jak je. Tak zaparkujeme traktor dozadu. Dobré, vypni sa, kamaráde. Škoda, že mi na tomto traktore nefunguje Simple IC. Keby sa mi tu dali otvárať dvere. Škoda. Tak, gurtňuj to. Tak, ešte máme jednu gurtňu. Máme. A ide, ideme. Aj keď teoreticky dozadu som mohol dať tu jednu paletu, nie? A nie, necháme to takto. Tak toto kľudne môže byť. Tak. Takže pôjdeme do prepravnej spoločnosti, predáme tie trámy a potom ideme kúpiť tie stromčeky, prídeme na družstvo, posadíme ten jeden stromček, no a konečne si môžeme postaviť aj tú výrobňu na ten sojový nápoj. Toto môžeme kľudne, si myslím. Počkaj, pomaličky, kamaráde, vieš čo? Hej, prepneme sa tuto do kabíny. Tak toto bude lepšie, si myslím teraz momentálne, pretože tu sú stromy. Takže ten traktor nevyzerá boh vie ako, hej, má tu nejaké budíky človeče, má tu na teplotu, na palivo. No, tak, ale tak, no, tam stačí. Ale dole kopcom ide rýchlo, ide 35, podívaj sa. Netrápi sa chlapec. Nemá prečo. Hezké, to tu je hezké. Tak, zastal. Pozrime sa, či niečo nejde. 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 Dobre, môžeme ísť. No a pome. Do toho obchodu. Prepravná spoločnosť nás volá. 4400 litrov. No tak, keď to za 2000 predáme 1000 litrov. Ak máme nejakých 8-9 tisíc teoreticky. Máme na účte už nejakých 62-63 tisíc. No, tak si myslím, že to relatívne aj stačí. Za 40 tisíc, 44 tisíc kúpime tú budovu, no a ostanám ešte nejaké peniažky, aby sme mali na splátky a neviem na čo proste. Bo hovorím, zoberieme si úver a postavíme aj tú druhú výrobňu, nech tam máme. A keď predáme tú siláž, ktorú tam máme a tých balíkov tam máme hodne. Pretože keď sme plnili zakázky na to balíkovanie, tak tie všetky balíky siláže, ktoré sa mi zvyšili, tak toto všetko som si uložil. A jednoducho som čakal na tú príležitosť a tuším, že silážové balíky, najlepšia cena je listopad, prosinec, leden, niekedy v januári. Tak tam by som potom pošiel predať tie všetky silážové balíky a ešte si z obchodu musíme, vidíte, z obchodu si musím zobrať ten big bagovač na tú výrobu tých vlastných big bagov, vidíte, takže ešte toto si budem musieť zobrať. Ale asi sa na to momentálne teraz vyprdnem, to keby som riešil, tak potom by som to asi pravdepodobne riešil niekde vo videu v niektorom, kde by som dal tam nejaký ten timelapse, nejaký ten zostrih toho, ako som tam prenášal ten balíkovač, tú výrobňu na tie big bagy. Je to mod, ktorý je z mapky Hof Bergman, pokiaľ hrajete mapu Hof Bergman, tak tam toto určite nájdete. A je to docela dobrá vec, pretože si tam môžete nasypať či osivo, či pšenicu, či niečo a proste si vyrobíte big bagy a si to môžete pekne podkladať, takže
Tento mod sa mi taktiež veľmi páči. Nie celkovo ja si vyberám tie mody, ktoré chcem, aby boli v tejto hre. Tak jak je aj ten Straw Harvest mod. Ten tuším mám tu tiež aktivovaný na tejto mape, kde si prakticky kúpite mašiny, balikovače, kde musíte doplňať tú fóliu a to všetko, pretože toto tiež mi pripadá tak trošičku reálne, aj keď bol by som rád, keby tam dali nie tie novšie balikovače, ale tie staršie, nejaké staršie balikovače, pretože to by sa mi tiež veľmi páčilo. Aspoň na túto mapu by sa mi to fakt veľmi hodilo, pretože je to fakt zase niečo bližšie k tej realite, čo sa týka tejto mapy. Hej, alebo celkovo tejto hry, alebo tohto farmingu, hej, 22-ky. Pretože 19-ky, musím povedať pravdu, 19-ky, keď som hral, tak 19-ka, proste tie módy, ako bolo to sezóny a precízne farmárčenie a potom bolo toto ďalšie, jak sa to volalo, no teraz ma to podri sa nenapadne. Proste tie módy boli fakt úžasné, hej, v tých 19-kách. Škoda, že to tu takto nefunguje. Strašne mi tu chýba ten mod, čo sa týka medu. Hej, pretože ja som si myslel, že to nejak budú môcť previesť z 19-ky do 22-ky, aby sme proste si tu mohli dať tie úle, aby sme mohli tie plástve a potom si stáčať ten med a dávať do fliaž a predávať to. Mať nejaký vlastný obchod. Ja som si vždycky myslel, že v 22-kách už sa proste nájde nejaký ten modér, ktorý by dokázal prakticky vytvoriť mod, nejaký vlastný obchod, aby my sme si mohli postaviť niekde, kde by sme prakticky predávali my svoje vlastné výrobky, kde by sa nám to normálne ukázalo, no a postupne by nám ubudali peniažky, no a by sme zarobili nejaké peniazy z tohto predaje, či zo skleníka, alebo z niečoho iného, no ale tak zatiaľ sa k tomu nikto nedostal. Takže dostali sme 10 036 eur ľudkovia, takže krásne peniažky, máme 64 000. Takže teoreticky, keď si kúpime ten jeden onen frasok, tú výrobňu na ten sojový nápoj, tak teoreticky nám ostane nejakých 20 000, takže 20 000 si budeme musieť zobrať ešte úver, alebo nejakých 25 000, aby sme proste mali, alebo 30 000 dobre, aby sme mali 11 000 nejakú tú zábezpeku do ďalšieho fungovania na tejto mape. No, prejdi kamoš. Ja dám blinker, že idem tu. Môžete, kontrolky nám tu svietia, všelijako. Tuto to odparkujem, neviem, či budem môcť tú paletu s tými stromčekami len tak dvihnúť, ale asi pravdepodobne nie, si myslím. No a tuto to, hej, je ten mod na tie big bagy, možno že ho poznáte, možno že nie. Je, mne to tu už stojí docela dosť dlho a už by ho bolo dobre odniesť. Ja som ho chcel odniesť normálne týmto nakladačom, ktorý tu mám, ale tento tu je v obchode, ale on ho vôbec nenadvihne, tento, lebo je to ťažké. Takže ja si budem musieť požičiať nejakú väčšiu techniku, aby som to potom mohol odniesť na tú našu farmu. Ale poďme kúpiť tú paletku na nejaké stromčeky a ja som chcel nejaký ten orechovec alebo niečo také. Kúpime nejaký pekný stromček. Kde to máme? Palety. Tuto máme palety, tuto máme palety a počkaj, to sa ide tuto dozadu. Takže koľko by sme kúpili? 6 sadeníc, to si myslím, že to úplne stačí, nie? 6 sadeníc. Oskeruše, cypriše, jil, americký orechovec veľčitý, toto by sme mohli kúpiť, nie? Svída, střída, volista, to je čo? To svída, střída, volista. Neviem, čo to je za stromček, ale my kúpime toto tu, ten orechovec veľčitý, alebo jil, americký? Vieš čo, počkaj. My sa pozrieme tuto. Stromy. Čo to je? Orechovec veľčitý. Tak, orechovec veľčitý chceme, nie? Vyzerá pekne, nie? Aj, orechovec veľčitý. Malý orechovec veľčitý. A ešte tu máme toto, tu máme olivy nejaké, ale počkaj, ten moc s tým medem, že když ho stáčíš, má stačíš, tak je v Hofbergman. Toto viem a kvôli tomu by som chcel hrať Hofbergman, pretože tam je kvantum dobrých vecí.
A mňa tá mapa strašne, strašne baví. Inakšie vítam ťa, Jiži Prudký. Vítam ťa na našom streame. Že rozmýšľal som aj nad tým, no, že by som kúpil aj to. Hej. Ale tak uvidíme. Ľahšie hútory uvidíme. Toto je Yilm americký. Toto tiež vyzerá docela pekne. A ten kúpime, Yilm americký kúpime. Tak, kúpime Yilm americký. On pekne vyrastie, takže počkaj ešte raz. Big Baggy. Palety. Toto. Oskeru všetci prišie Yilm americký. Toto kúpime. Tak, šup. 6 stromčekov nám úplne stačí. A to je asi tak všetko. Yes. A toto si hneď môžeme zobrať aj tuto, si to môžeme zobrať. Do toho, do tej našej lopatky. Jak to tu máme, tie stromčeky. Teoreticky rozmýšľam nad tým, že som to nemusel ani ísť tuto brať takto. Tak, máme 6 stromčekov, máme tuto, super. A čo by som ešte mohol kúpiť tuto? Už keď som tuto, tak by som mohol niečo kúpiť, nie? Treba nám niečo? Asi nie, kašľame na to, ideme domov. Ideme domov, toto máme, ideme domov. A ideme ďalej stavať. Takže čo sa týka toho Obermanu, ja viem, že tu tam je, len proste oni zatiaľ viem, že títo, čo vyvinuli tú mapu Obermanu, tak oni dali, a som rád za to, že proste dali mod, že si môžeme dať do tejto mapy, alebo do tejto hry farmingu realistické zvieratá, že aj malé zvieratá. Plus sú tam pridané nejaké ďalšie zvieratá, ako sú kozičky a tuším, že tam sú ešte kačky. Aj keď som si myslel, že tam pribudnú aj tie zajace, pretože na Hofbergmann mape proste máte všetko, máte tam aj zajace, už tuším. Neviem, či ten mod na to funguje, pretože viem, že teraz má výsť nová verzia, nie? Toho Hofbergmannu, štvrtá verzia, tuším, nie? Že čo tam vlastne upravili. Ale tá mapa je ešte stále vo vývoji, takže ja čakám, keď už bude tá definitívna verzia tej mapy, pretože toto ma trošičku vytáča, že proste človek si rozohraje tú mapu a potom vidie aktualizácia, niečo tam nové pridajú a vy keď si chcete proste zahrať tú novú verziu, tak samozrejme nie je to tak jednoducho, pretože musíte zase založiť nový save, aby vám proste tie všetky novinky, ktoré keď tam oni pridajú, aby vám to vôbec fungovalo, hej, takže kvôli tomu úpenlivo rozmýšľam nad tým, že či sa pustím do Hofbergmannu, a keď sa pustím do Hofbergmannu, tak teoreticky už nebudem môcť aktualizovať tú mapu nikdy, pretože jednoducho stále zakladať nový save a vytvárať nejaký ten, opäť nejaký ten progres na tej mape, to sa mi fakt osobne nechce. Hej, takže preto stále uvažujem nad tým, no rád, ja by som veľmi rád chcel ten Hofbergmann, pretože či je tam sad čerešní, či je tam spracovanie mesa, či je tam veľa iných vecí, ktoré fakt stoja za to, jednoducho kvôli tomu by som to bral, hej. Aj keď tuším, že na Hofbergmann neviem, či už funguje tá premiové DLC, alebo či tam funguje aj tá platinovka, hej, kde prakticky vyšla tá píla, kde vyšla tá mapa Silveran Forest. Takže neviem, pretože keď som to hral len takto, tak viem, že keď som si postavil tú pílu, ktorú momentálne teraz tu mám na tejto mape, tak tam niektoré produkty mi to vôbec nechcelo vôbec brať, ani mi to nechcelo vyrábať. Hej. Čiže neviem, či to už tam funguje, pretože Hofbergmanna som už dlho nehral. Hral som to, tuším, že minulý rok, niekedy na jeseň, a odkedy som tú mapu nehral, pretože stále čakám, kým vyjde už konečne posledná aktualizácia a už budem vedieť, že jednoducho nebudú už vydávať žiadne nové, nebudú dávať žiadne nové veci do tej mapy, tak by som sa relatívne do toho Bergmanu pustil. Preto stále natáčam vidhostice a jednoducho vychádza to raz za určitý čas, tá časť nejaká z tej mapy, pretože fakt čakám aj na to. Pretože mám v pláne, keď skončím vo vidhosticiach, tak by som chcel prejsť na nejakú inú mapu. Ale ešte stále neviem, pretože je tam ešte mapa 1 Talbach.
Tá je tiež od týchto vývojárov. A tamto to neviem, ako funguje. Či je potrebné tiež zakladať nový save, alebo nie. Keď nie, tak teoreticky by som mohol začať na tej mape Talbach. Toto by nebolo zlé. Tá mapa je tiež pekná. Je to tiež od týchto vývojárov. Čo vyvíjali ho v Bergman, tak vyvíjajú aj mapu Talbach. Takže... tam sú tiež takéto funkcie. Je to malá mapa, pre malé stroje ako stvorená taktiež. Ale niečo vymyslím určite. Pre niečo sa rozhodnem. Keď tak, môžete mi aj vy potom napísať do komentárov, čo by ste chceli, aby sme po vyhlasticiach začali za mapu, hej. Jeden komentár bol na Zielonku, jeden komentár bol na Hobergman, čiže zatiaľ je to taká remiza. Hej. Nie je to nič strašné. No, dobře, tak jsme na dedině, to vypni. Ideme teraz toto tu, posadíme tuto stromček. Hup, preskoč. Tuto by mal byť niekde stred, nie? Tohle tu tu. Však tu v strede, keď to posadím, tak to úplne stačí. Pím. Tak. No a tie stromy zvyšné 5 posadím už niekde, keď už toto. O, toto to môže byť, si myslím. Tak toto je to OK. Keď budem chcieť niekde posadiť ešte tie stromy, tak to posadím samozrejme ešte niekde. No. A poďme teda postaviť teraz... poďme teraz postaviť teda tú výrobňu. Tú výrobňu na ten sojový nápoj. A zoberiem si asi pravdepodobne aj úver, ako som hovoril. No a tam si postavíme aj... na toto, na ten paradajkový čús, aby sme to proste mali. No a potom ešte budem musieť porozmýšľať, kde by som tresol ten skleník. A ten skleník by som mohol tresnúť teoreticky aj tuto, nie? Zavadzalo by tomuto tuto skleníku niečo? Nemal by tu miesta dosť? Si myslím, že aj nie, to by to mohlo byť, nie? Si myslím, tak to tu niekde pichnúť jednu tuto, oh, pardon. Tuto niekde pichnúť, to by nebolo špatné, nie? Si myslím, tak toto to nezavádza ničomu, tuto. Takto skleník mať jeden, tuto máme docela dosť miesta na to, aby sme to mohli nakladať na tejto strane. Tuto by som to doplňal a tak ďalej. No vidím, ešte porozmýšľam, ale myslím si, že tam by to mohlo byť. No počkaj, takže ideme na to. Na tie výrobne. Paradajková šťava. Sojový nápoj. Tak, sme hovorili, že ten sojový nápoj by sme dali tuto zarovno. Lebo by sme dali trošku ďalej, keď tak. Ale ešte sa pozrime tuto, že či budeme mať dosť miesta, vieš, aby sme sa mali kde vytočiť, nie že ja to tu zapratám a potom nebudem sa mať kde točiť. No tak by to teoreticky aj mohlo byť tuto. Šup, jedna. No a tuto bude paradajková šťava. Hneď oproti. Zarovno s týmto tu. Tak to tuto môže byť, nie? Nedostatek peniaz. Dobre, si zoberieme úver. Stojí to dobre? Stojí, nie? Tuto trávu mám tu posadenú, ale ja som počítal s tým, že tuto budem sa pomaličky rozširovať, takže koľko trávy budeme mať, tak jednoducho to tu potom pokosíme a pracujeme a robíme z toho nejakú silaž alebo niečo také. Trávy to ešte stále je dosť. A ešte jedno poličko trávy chcem tu na urobiť, pretože to pole 32 je docela dosť veľké, čiže toto sa máme kde realizovať. A pozriem sa tuto, ako to tu vyzerá, tak si myslím, že docela dobré. Tuto potiahneme nejaký ten plotík asi pravdepodobne, takto tu. Uvidíme, ale asi pravdepodobne, hej, pretože toto tu bude len cesta, alebo tuto by sme mohli spraviť nejakú tú bránu. To by tiež nebolo špatné, tuto mať nejakú bráničku. A ďalej bude pokračovať ďalej plot. A to by bolo tiež docela dobré, si myslím. A potom by som tu urobil cestu normálne z nejakých obrubníkov. Mám mod na tie obrubníčky, takže teoreticky by sa tu dalo aj niečo také postaviť. Ale počkajte, čo som to ja chcel, toto som chcel a toto som chcel. Máme úver 200 000 stále, hej, pretože od začiatku ja som začínal tú najťažšiu. Líbilo by sa mi, kdyby si natáčel z Hofbergman nebo Talbach. No, Jiži Prudky.
Si druhý, takže zatiaľ momentálne vyhráva Hofbergman, takže pravdepodobne potom, keď tak, asi tak budeme vysielať, budeme natáčať a budeme aj streamovať z mapky potom Hofbergman, keď tak. Zatiaľ to vychádza na Hofbergman, pretože je to 2-1. Takže počkaj, ideme si požičať. Toľko? 235 tisíc budeme mať úver, no tak dokiaľ ten úver splatíme, tak to potrvá. A to nevadí. No a poď, ideme si postaviť ešte tento tu jeden, tuto jednu výrobňu. Teoreticky by som mohol aj toto, hej, ale tuto na to potrebujem cukor a ja cukor nemám. Takže zatiaľ tuto sový nápoj máme. Predaj tú šťavu srdcov, nie? Hej. Tak to by to teoreticky mohlo byť, čakže krásne, že áno. Dobre, ja si myslím, že docela dobré. Ja si toto tu potom ešte trošičku zarovnám, hej, mimo záznam, si to tu nejak pekne upravím. Len aby ste videli, že proste tuto budeme mať dva výrobne, no a tuto budú pokračovať ďalšie výrobne, hej. To bude aj kečup, bude chlebík a bude neviem čo. Proste tento tu celý pľač, čo je tu teraz momentálne tráva, tak tu budem určite stávať nejaké budovy, ešte tu pribudnú nejaké ovečky a tak ďalej, proste ja tu toho budem stávať strašne veľa. Takže, no, je sa na čo tešiť, si myslím. Ale počkaj, toto tu by sme teraz mohli si to tu nejak tak nakresliť, ne? O toto tu necháme takto vonku, toto to riešiť nebudem. No to nebudem riešiť, hádam by nám nikto krávy neukradol, ani nič iné. Dekoráce, plotiky, jaký plot by som tu dal? No nejaký určite. No ešte neviem aký. Dáme nejaký z tých starších plotov asi pravdu. To vyzerá. Tuto máme brány, nie? Či čo to mám? Nie, to je plot. Nie, to je brána, nie? Aj, to je brána. To je brána toto. No by nebol špatný aj takýto plot, si myslím, tuto dať, nie? Ale... Ale dáme tu, viete čo, dáme tu, dáme tu, dáme tu, dáme tu. Takýto starý plot tu nejaký dáme. Šmaríme. Aj, pozri sa. Takáto brána si myslím, že úplne žiaľ, že úplne stačí. Takto? Nie. Takto? Ale bolo by to dobre otočiť takto, nie? Že by sa nám to otváralo dovonku, nie dovnútra. Také teoreticky je to jedno, nie? Si myslím, že kde sa to bude otvárať. Čo tu bude prácu docela dosť. No takto by to tu aj teoreticky mohlo byť, nie? Si myslím. No si myslím, že aj. To nebude špatné, prosím ťa. To bude trošku dokrývať, tak to bude trošku dokrývať, no bože. Neviem, či to rovno. Neviem. Takto dáme takto ešte, dáme to takto tu. Ale zase to musí ísť ešte ďalej. Ešte ďalej to dáme takto. Toto toč, tak aby sme tu mohli postaviť plod, nie? Tak. Takto nech to bude a tuto poťaneme tento plotík, ktorým sa napojeme, tuto. Čup. Dobre. No a tuto môžeme napojiť tuto ďalej, nie? Takto tu. Dobre, počkaj, sa tu natočíme, nie? Aby sme videli, že či ideme rovno, alebo neideme rovno. O, trošku hore. Aby som videl. Nech idem rovno, nie? Že pôjdem do klíva, jak blázon. Takto, takto to by to mohlo byť. Tak tú bránu som dal teda do klíva poriadne, no. Nevadí. Čup. OK. Tak, to môže byť, nie? Šup, ukáž. Jasne. Paráda. Dobre. Je to síce dokrýva trochu, ale to nevadí. To sú len také začiatky, krásne začiatky nášho budovania, nášho stávania tejto farmy.
Dobre, takže tuto fabriky máme, ja si to tu offline doplním všetko. Tuto si doplníme nejakú tú vodu, budeme vyrábať sojový nápoj a tuto budeme vyrábať prodejtú ušťavu. Vlastne. Tomato je jujice. Vody máme dosť, paradajky štá máme nejaké, tož toto si tu všetko poprivážam, trávu by som pošľapať nemal, toto tu je v pohode. No. Co teraz? Teraz ideme po traktor. A ideme po vápnici ešte tie naše polička. Koľko? 2 hodinky 10 minút streamujeme, no chvíľočku už skončíme ľudia, pretože čas je neúprostný. Toto odpoj môj zlatý. Hen toto zober, vyhoď to. Vápna máme dosť, osiva máme taktiež dosť, takže budeme mať kde dať to osivko. Ale, no kúpkaj tam, všetko berem človeče. Normálny si. Není si normálny. Čo robíš? A je. No, tu. Dobre. Zapoj to. Zapoj to. Dvihni to. Vylož to. A zaplň to s vápnom. A ideme povápniť niečo ešte. A nie, osivo bereš. Prečo berieš osivo, mi povedz. To si akože robíš do mňa prdel. Fakt vážne. Ale chod dopredu. Vyser to osivo stane preč. Maješ ty. Daj to vápno tuto. Tu. O, ide vápno, dobre. Dávaj, plni. Čo stojíš? Na čo čakáš? Nech trošku to tu povápním. Si to pole rozdelíme, pekne krásne. Tak. Ešte vojde niečo? Vojde ešte, dobre. Čup. Vápno máme relatívne dosť. Čo nám vyjde, to nám vyjde. Čo povápnime, to povápnime. Chcem povápniť aj toto tu pole, pretože potrebujeme to všetko povápniť. Trpne mi noha. Tak. Tak ukáž, vápni. Povápnime hen toto pole, ono to má docela krásne veľký rozptyl. Toto tu vápnidlo, takže pozrite sa, hej. Na jedno povápnenie povápnime všetko. Čo je? Čo nejdeš? Hello, hey. Si robíš zo mňa prdel? To nejde, pozri. Prečo to nejde? Haló, čo je? Čo nejdeš? Ty krásu, ono to fakt nevápni. Či normálny, nebo co? Ono to nejde. Haló, dávaj. Ale však to vápni. Prečo to nevápniš? Čo ti je? Haló, čo ti je? No, čo ti je? Čo, tam nevidíš kamienky, tak to nevápniš, alebo čo? Vypni to. O, poď tu hore. No tak, to si akože fantasticky povápnil, ti poviem tu pole tuto. Normálne. Že neskutočne. Fakt. Fakt. A toto prečo nechceš vápnuť? Toto to nepovápneš, či čo? Tak ti to nepozdáva tu pole tu, alebo čo vlastne? Či ti je? Či ti je? Neviem, proste nejde to. Dobre, neriešime. Ideme ďalej. Alebo že by to tu už malo docela dosť toho vápna, viac vápna asi ani nepotrebuje pravdepodobne. No ale poďme si povápniť toto tu teraz, celé poličko, ja si to tu povápnem, ja to tu len na chvíľočku dám. Tento tu jeden kúsok by som chcel teraz povápniť, pretože tu by som to chcel samozrejme rozdeliť už.
Protože tu by som chcel na tento kúsok, kde som hovoril, že bude predelenie, by som chcel nasadiť taktiež trávu, hej, takže by nám tu vznikla ďalšia lúka. Ale potrebujem to teraz momentálne povápniť. A dúfam, že mi to započíta do toho precízneho farmáčenia, pretože to tu pole momentálne ešte nemám ani pomerané. Tak uvidíme. Keď mi to ukáže, tak mi to ukáže. Keď nie, tak nie. Ono to bude povápnené, takže si myslím, že to by mohlo byť v pohode. No. A neviem, či to teraz vyťahneš hore, kamaráde, ale keď to vyťahneš, tak to budú veľké problémy. A ideme hneď sa pustiť do toho a ideme si predeliť tie políčka. No, ale musím povedať pravdu, že toto sa nám docela tam pekne podarilo. Tento ďalší kúsoček tamto. Ja si to tu samozrejme offline trošičku ešte poupravujem, ako som hovoril, si nasadím trávu jedno s druhým, tu si to rozdelím, tu ešte musím cestu robiť. Cez toto tu, pretože ja by som toto chcel mať nejakú peknú farmičku. Čo si vybudujeme, tak toto budeme mať. No a toto tu by sme teoreticky mohli tuto na tomto zastaviť teraz. Takto, dobre. Vypni traktor, no a poďme sa na to pozrieť. Ešte toto by sme teoreticky mohli tuto upraviť nejakú krajinu. A tuto budeme mať vstup, ako sme mali predtým. Hej. Takto to tu potrebujeme. Tuto tu potrebujeme takto tu proste zarovnať. So s týmto. A si tu potom posadím samozrejme aj trávu. To bude trošku komplikované teraz prísť na to, že... Čo a ako, ja si to samozrejme potom ešte nejakým spôsobom dorovnám. A toto len také bude na návodné, aby sme proste videli, že ako to tu bude vyzerať. Takto tu by to malo vyzerať teoreticky, to bude také krivé všetko, pane bože, to tu ťahať nejaké, nechce sa mi to tu tak dlho to tu robiť. Takto tu narýchlo potiahnem nejakú tú čiaru. Nejakú blbu, tak. Takto by to teoreticky mohlo byť. Toto máme jedno predelenie a ďalšie predelenie by bolo niekde tuto. A takto by nám vznikli nejaké ďalšie políčka, ale tuto by som už dal nejaké menšie to predelenie. To by úplne stačilo aj takéto tu niekde. Tuto tak polovicu dáme. Idem do kriva, pani bože. Ideš do kriva ako blázon, hej kamaráde, ideš do kriva. Ja si to tu potom samozrejme ešte dorovnám, aby toto nejak pekne vyzeralo. To je taký približný náčrt, ľudia. Len od oka. Potom sa to tu ešte dorovná, ale chcem to už mať tuto pripravené. Všetko. Tak. Tak by to teoreticky mohlo byť. No a tuto nám vznikne ďalšie políčko a tuto budeme mať teoreticky ďalšie políčko. No a keď budeme mať to veľké polia, tak teoreticky to by sme si ešte mohli tuto predeliť, aby sa nám to trošku zmenšilo. Ale ja si myslím, že takto to by to mohlo relatívne aj byť. Ja si myslím, tuto mám aj nejakú oraninu. Tuším, že som tu videl niekde nejakú oraninu. Nie, alebo nemáme oraninu? Nie, nemáme oraninu. Som si myslel, že tu mám nejakú ornú pôdu, ale nemám, takže ja si to potom tu dorovnám ešte nejako si. Toto som tu už ťahal relatívne rovno, takže to už len dorovnáme takto tu. Po kúsku, ale to už by som si urobil samozrejme mimo záznam. Pretože s týmto tu je babračka. No, už som pošiel hore, dobre. S týmto tu je babračka, aby sme to tu pekne dorovnali, aby to nejak pekne vyzeralo tuto rovno. Aj. A
tam jeden výčlenok mi až tak nevadí, toto tam môže ostať kľudne, ale toto tu si tu musíme dorovnať. To pekne vyzerá, tak. Proste je to piplačka s tým maľovaním a proste nejak to tu už by bolo urobené. Ja si to tu potom pomerám hodnoty, aby mi to pekne už zakreslilo aj do mapy. V rámci precízneho farmáčenia, pretože toto tu ja tu vôbec ešte pomerané nemám ľudia, hej, takže ja to merejať budem až potom, keď príde na ten správny čas. Počkaj, ešte to tu dokončíme jedno, no a si myslím, že už to aj stačí, je 3 štvrte na 9 ľudia, takže už prakticky budeme pomaličky aj končiť s našim streamom. Pretože zajtra už do práce, víkend, voľno skončilo, takže už prakticky nebudeme riešiť nič. Teraz som pošiel hore. Teraz som pošiel dosť hore kudník šopa, ale nevadí. No toto je docela dosť blbono urobené. Ale neurobíme s tým nič. Tu sa to dá ešte nejak zarovnať, toto som pošiel tiež docela dosť do kriva. Asi som pošiel do kliva, hej. Nejaké vychytávky. Up, tak. No, zase som pošiel viac, než som mal poísť. Je to proste tak s týmto. Dobre. Dobre, takže ja si to potom dorobím, ľudia, nebudem to teraz riešiť. Čiže takto to tu ostane, všetko, tuto urobíme cestičku, nejakú trávičku tu posadíme, a ja keď to takto ešte potom zmenším, to zarovnám, že by to pekne vyzeralo. Aby to nebolo až také široké, aké to momentálne teraz je. No a ja si myslím, že dneska, čo som chcel spraviť, tak som relatívne spravil. Akurát som vám ešte neukazoval mod, vidíte, mod na tú pálenicu, tak vám ukážem ešte mod na tú pálenicu, aby ste videli. Keď ju nájdem, malo by to byť produkcia, keď sa nemýlim. Tu to je, hej. Katová za rakiu, hej, je to výroba domácej pálenky mod, hej. Keď si to nájdete, tak si to určite nájdete. Ja som si to preložil, čiže ja tu potrebujem hrozno, slivky, štiepku a môžem vyrábať vinovicu a slivovicu. No a vinovicu vyrábať budeme určite, pretože tuto by som chcel posadiť hroznové víno. Tu mám tento kus, veľký. By sme tu mali hrozno, hej. No a slivočky máme tuto, máme slivkový sad, takže všetko máme. Nemáme sa čoho bať. Hej, takže toto je ten mod, ktorý som vám chcel taktiež ukázať, ľudia, takže si ho treba nájsť, určite ho nájdete. Ja si tuto idem podoplňovať vodu, nasypem si tam svoje boby, no a v budúcej časti alebo videjku, uvidíme čo stihneme, tak tam by sme už teoreticky mohli spustiť. Už bude spustená tá výroba, nie že by sme mohli spustiť. Ale tá výroba už bude samozrejme spustená. Ten jeden súd má 500 litrov, čiže tuto potrebujete dať 6 súdov, aby ste proste mali na full naplnenú tú výrobu. Na ten sojový nápoj, no a taktiež aj na ten paradajkový džús. Paradajky tu jedné vonku máme, takže toto najmenej. Každopádne ľudkovia, 5 lajkov, ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Že ste tu dneska boli na tomto streame 2 hodinky 23 minút, ja si myslím, že to už úplne stačí. Aby nebol zase príliš dlhý tento stream. No a najbližšie video už videjko zase z tohto karpatského vidieka. Ja som rád, že sa mi to podarilo aspoň dneska tuto zastreamovať pre vás. Z tejto hry, z Farming Simulatoru. Keďže sa mi to včera nepodarilo, ale dneska sa mi to už podarilo. No a vidíme sa na budúce pri ďalších videjkách, či už z karpatského vidieka, či už z Vidhostíc, alebo z iných hier, tak ako som hovoril, teraz začnem vydávať, uvidím ešte, buď Resident Evil Village sa do toho chcem pustiť, pretože tá hra je tiež veľmi pekná. No alebo by som začal nejaké tie videjka z hry Sons of the Forest, už mám niečo pripravené.
tak teoreticky by som sa mohol pustiť už aj do toho. Farming bude pokračovať ďalej. Green Hell sme ukončili sériu, čo sa týka príbehovky. Možno, že niekedy sa už pustíme aj do ďalších častí z Green Hellu. Uvidíme, hier je dosť, takže je čo natáčať, je čo pre vás vydávať, takže keď budete mať chuť na nejakú výhru, tak kľudne mi to môžete napísať do komentárov. Ja keď tak, ja sa na tú hru pozriem, že či stojí za to, alebo nie, že či z toho niečo dá dať natočiť, nejaké videjka, nejaká séria, alebo niečo také. Pokiaľ áno, tak by som do toho išiel, pokiaľ nie, no tak do toho nepôjdem. Samozrejme, tá hra vám musí určite aj baviť, pretože bez toho ja určite nenatáčam, pokiaľ ma hra nebaví. S Long Darkom sme už skončili, pretože tam už vyšla posledná časť z príbehu, no a uvidíme niekedy v lete, možno že, alebo na jeseň by sme teoreticky spustili už normálny survival, no takže asi takto, ľudkovia. Každopádne ja vám ďakujem, že ste tuto boli na mojom streame, ja sa s vami lúčim. Vidíme sa niekedy na budúce, či už vo videjku, alebo na nejakom streame. Určite plánujem nejaké streamy ešte dať, pretože doteraz som veľa nestreamoval, len zo pár streamov, ale chcel by som s tom zase začať pokračovať, takže dúfam, že prídete aj na ďalšie moje streamy, ľudkovia. Takže ja sa s vami momentálne lúčim, prajem vám pekný zvyšok pondelka, veľkonočného pondelka. Ja dúfam, že pre vás veľkonočný pondelok dopadol dobre, pretože pre mňa určite áno. No a vidíme sa, ako hovorím, niekedy na budúce. Takže majte sa pekne. Ja si toto tu dokončím, doplním, spustím. No a niekedy na budúce pri ďalšom streame alebo videjku sa opäť na vás teším. Takže majte sa pekne a ahoj.